Vážené pani poslankyne, pani poslanci, vážený pán kontor, kolegyne, kolegovia, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na 22. zasadnutí mestského zastupiteľstva v Giraltovciach. Aj keď je ešte taký prázdninový čas, no vieme, že predseda Národnej rady vyhlásil termín volieb a aby sme splnili všetky náležitosti zákona o volieb do samosprávy, potrebujeme uznesením schváliť tie posledné body 7, 8, či 8, 9, 10, čo sa týka volie. Preto sme zvolali mestské zastupiteľstvo na dnes 13. augusta, kde vás srdečne vítam. Pred týmto zastupiteľstvom bola mestská rada pred týždňom. Aby to nebolo len také dosť suché zastupiteľstvo, tak sme tam dali aj tie body finančne, ale ostane nám o to menej potom na september, október. Spýtam sa pánov poslancov, sú nejaké doplnky programu dnešnému? Ak nie, dám hlasovať, kto je za predložený návrh programu 22. zasadnutia mestského zastupiteľstva. Ďakujem, je niekto proti? Zdržal sa. A dnes konštatujem, že schválili sme program dnešného zastupiteľstva. Prejdem k procedurálnym otázkam. Do návrhovej komisie navrhujem pánov poslancov pán Hažinský, pán Žlúták, pán Hliboký. Za overovateľov zápisnice navrhujem pána inžiniera Páľu, pána magistra Čižeka a zapisovateľka pani Ľuníková. Sú iné návrhy? Ak nie sú, dám o predloženom návrhu hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ak nie, konštatujem, že schválili sme návrhovú komisiu zložení pán Hažinský, pán Žlúták, pán Hliboký, overovateľa zápisnice pán inžinier Pára, pán magister Čižek, zapisovateľka pani Ľuníková. Z dnešného zastupiteľstva je ani jednak ospravedlnený, príde počas rokovania pán Končár, ktorý je na služobnej ceste, do tej poldruhej by mal vojsť inač, tak ako už celé funkčné obdobie, dá sa povedať, že takmer 100% 100% účasť poslancov na mestských zastupiteľstvách. Prejdeme k bodu číslo 3, kontrola plnenia uznesení 21. zasadnutia. Materiál predkladá pán prednosta, pán inžinier Pavol Kurík. Materiál ste obdržali v pozvánke. Nech sa páči, stručný komentár. Vážený pán primátor, pani poslankyne, páni poslanci, kolegyne, kolegovia, predkladám vám kontrolu plnenia uznesení z 21. zasadnutia mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo 4. júna 2018. Uznesením číslo 322 z roku 2018 mestské zastupiteľstvo schválilo program 21. zasadnutia. Uznesením číslo 323 z roku 2018 mestské zastupiteľstvo zobralo na vedomie kontrolu plnenia uznesení z 20. zasadnutia mestského zastupiteľstva. Uznesením číslo 324 z roku 2018 mestské zastupiteľstvo schválilo predloženie projektového zámeru za účelom realizácie projektu Modernizácia polikliniky Giraltovce, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutej pomoci,
zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu a zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov z rozpočtu mesta. Taktiež mestské zastupiteľstvo potvrdilo, že v našej prevádzke poliklinika Giraltovce ILDS ROS sú zavedené povinné služby v rozsahu, ako to máte vymenované v uznesení. A taktiež mestské zastupiteľstvo súhlasilo s formou realizácie Centra integrovanej záchrannej služby. Projekt bol podaný, čo sa týka realizácie, a je vo vyhodnocovacom procese. Uznesením číslo 325 z roku 2018 mestské zastupiteľstvo schválilo výročnú správu spoločnosti Giratherm SRO za rok 2017. Uznesením číslo 326 z roku 2018 mestské zastupiteľstvo schválilo výročnú správu o výsledku hospodárenia za kalendárny rok 2017 spoločnosti Mestský podnik služieb Giraltovce SRO. Uznesením číslo 327 z roku 2018 mestské zastupiteľstvo schválilo rozdelenie zisku vo výške, ako je to uvedené v uznesení a v kontrole plnenia uznesení. Uznesením číslo 328 z roku 2018 mestské zastupiteľstvo schválilo zriadenie spojenej školy Giraltovce so sídlom budovateľská 164/4 Giraltovce s jej zložkami a súčasťami. Medzi jej organizačné zložky patria základná škola v Giraltovciach na ulici Budovateľskej a gymnázium v Giraltovciach na ulici Dukelskej. A medzi jej súčasti budú patriť školský klub detí na ulici Budovateľskej, školská jedáleň na ulici Budovateľskej, školská jedáleň na ulici Dukelskej a centrum voľného času na ulici Budovateľskej v Giraltovciach. Termín je 1. septembra 2019. Uznesením číslo 329 z roku 2018 mestské zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu o stave výberu nájomného v bytových domoch a nebytových priestoroch 31. máju 2018. Uznesením číslo 330 z roku 2018 mestské zastupiteľstvo súhlasilo s prijatím úveru pre vlastníkov bytov v bytovom dome blok C na ulici Dukelskej vo výške 25 000 eur za účelom rekonštrukcie strechy a zateplenia bytového domu. Čo sa týka samotného stavu, úver bol prijatý v uvedenej výške od prvej stavebnej sporiteľne. Výmena strešnej krytiny je pred dokončením a do konca roka 2018 sa plánuje aj celkové zateplenie bytového domu. Uznesením číslo 331 z roku 2018 mestské zastupiteľstvo schválilo rozpočtové opatrenie číslo 2. Uznesením číslo 332 z roku 2018 mestské zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu hlavného kontrolóra mesta o kontrolnej činnosti do 30. mája 2018. Uznesením číslo 333 z roku 2018 mestské zastupiteľstvo schválilo plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta Giraltovce na druhý polrok 2018 s dodatkom kontrola procesu prechodu z úž na právnu subjektivitu. A zároveň po B mestské zastupiteľstvo poverilo hlavného kontrolóra mesta vykonať kontroly podľa schváleného plánu. Uznesením číslo 334 z roku 2018 mestské zastupiteľstvo schválilo predĺženie trvania dobrovoľnej verejnej zbierky za účelom spolufinancovania výstavby detských ihrísk na sídliskách na ulici Tehelná a Dukelská v Giraltovciach. Toľko ku kontrole plnenia uznesení z 21. zasadnutia mestského zastupiteľstva. Ďakujem, pán prednosta. Nech sa páči, pani poslankyne, pani poslanci, dotazy na pána prednostu. A dnes, nech sa páči. Týka sa to pána Štenčíka. Či zaplatil to, koľko to už? Zistenie bolo napísané, že ešte nebola zaplatená. Pán Kozak ako hlavný kontrolór má kontrolu plnenia uznesení aj z predchádzajúcich zastupiteľstiev, takže tam to asi bude spomínané. No. Na dnešnom zastupiteľstve. Nie? No bolo povedané, že neuradil pán Štenčík, ja by to finančne. Priznám sa, neviem. Ja som sa rozprával s pánom Čabalom a on hovoril, že to uhrádza nebolo. Ale tá... Pokutu, áno. Áno. Nech sa páči, to je vyspoľadané. Ja mám takú informáciu, len kolega tu nie je. Nech sa páči, ďalšie dotazy na pána prednostu. Ak nie sú, materiál berieme na vedomie. Ďakujem, pán prednosta. Pane
Vážené pani poslankyne, pani poslanci, budeme pokračovať bodom číslo 4, monitorovacia správa k programovému rozpočtu mesta na rok 2018. Za rok k 30.6. prekladá inžinierka Iveta Kurčová a následne aj bod číslo 5, úprava rozpočtu. Nech sa páči, pani inžinierka. Materiál bol prejednaný na mestskej rade. Obdržovali, myslím, že si dostali materiálov aj návrh úpravy rozpočtu, aj monitorovaciu správu. Nech sa páči, pani inžinierka, tomu komentár. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, pani poslanci, ostatní prítomní, predkladám monitorovaciu správu programovému rozpočtu na rok 2018, 30.6.2018. Rozpočet pre rok 2018 pracuje s 5 programami príjmovej časti. Celkové príjmy sú rozpočtované vo výške 7 809 752 eur. Z toho bežné príjmy v sume 3 841 080 eur. Kapitálové príjmy 3 357 840 eur a finančné operácie 610 832 eur. Plnenie príjmovej časti rozpočtu 30.6.2018 je vo výške 2 039 382 eur, čo je 26,23%. Bežné príjmy sú plnené 30.6. na 51,3%, z toho daňové príjmy na 49,78%. Dane z príjmu a kapitálového majetku, ktoré tvoria podstatnú časť príjmovej časti rozpočtu, sú plnené na 50,32%. Ostatné daňové príjmy plnené na 44,45%. Nedaňové príjmy, čo sú príjmy z vlastníctva majetku a príjmy za administratívne poplatky, pokuty, penále a iné správne poplatky, sú plnené na 52,43%. Z toho príjmy z podnikania vlastníctva majetku na 49,29% a administratívne poplatky a iné príjmy na 62,22%. Úroky skladov sa nerozpočtujú a plnenie bolo 45 eur za prvý pol rok v roku 2018. Granty a transfery boli plnené na 53,19%. Kapitálové príjmy boli rozpočtované v sume 3 357 840 eur, plnenie bolo 91 531 eur, čo je 2,73%. Percento plnenia týchto kapitálových príjmov je preto také nízke, že boli rozpočtované vysoké dotácie z európskych fondov a zo štátneho rozpočtu, ktoré zatiaľ neboli pripísané na účty mesta. Finančné operácie, plnenie 1,11%, je to spôsobené tým, že bol rozpočtovaný úver zo štátneho fondu rozvoja bývania na výstavbu bytovky na ulici Bukelskej v sume 605 tisíc, ktorý zatiaľ nebol čerpaný. Výdavková časť, celkové výdavky boli rozpočtované v sume 7 809 752 eur, z toho bežné výdavky v sume 3 463 076 eur, kapitálové výdavky 4 155 847 eur a finančné operácie 190 829 eur. Celkom 30.6.2018 bolo plnenie vo výdavkovej časti 1 932 759 eur, čo je 24,75%. Na ďalších troch stranách sú rozpísané jednotlivé programy, keďže materiál ste mali doma, nebudem asi podrobne čítať. Je tam rozpísané plnenie v eurách a tiež percentuálne plnenie jednotlivých programov. Ďalej v tabuľkách sú uvedené podrobne jednotlivé plnenia položiek.
V príjmovej časti sú jednotlivé položky plnené zhruba v súlade s rozpočtom. Príjmovú časť som vlastne prechádzala, takže možno by som sa skôr zastavila pri výdavkovej časti rozpočtu. Na strane 11 začína výdavková časť. Výdavky verejnej správy sú plnené, sú čerpané teda v sume 337 691 eur, čo je 54,25%. Jednotlivé položky sú plnené zhruba v súlade s rozpočtom. Vyššie plnenie je na položke dopravné a tiež služby. Je to spôsobené tým, že sme nemali rozpočtované o výdavkovej časti čerpanie na projekt spoločne podporme regionálne dedičstvo. V príjmovej časti sme to mali rozpočtované vo výdavkovej časti, to bude teraz v úprave, takže kvôli tomu tie vyššie percentá plnenia. Rozpočet nebol prekročený, ale použili sa prostriedky, ktoré teda boli rozpočtované v rozpočte mesta. Spoločný obecný úrad, plnenie výdavkov v sume 55 023 eur, čo je 49,12%, matrika 47,07%, transakcie verejného dlhu, to sú úroky z úverov, ktoré mesto prijalo v predchádzajúcich rokoch, v sume 18 591 eur, čo je 52,48%. Policajné služby 53 212 eur, čo je 49,98%. Tu je tiež vyššie plnenie, čerpanie teda na položke služby 91,06%. Tam v úprave budeme mať zase spolufinancovanie na položke občianske poriadkové služby na strávne a prídel do sociálneho fondu, čo je financovanie z vlastných prostriedkov. Ďalej DHZ vybavenie, to je, sú výdavky pokryté z projektu z dotácie, ktoré Dobrovoľný hasičský zbor dostáva zo štátu. Výstavba, projektová príprava, plnenie na tejto položke nie je žiadne. Rutina a štandardná údržba ciest a chodníkov 18 040 eur, čo je 43,47%. Nakladanie s odpadmi 49 066 eur, čo je 51,65%. Rozvoj obcí, tam je čerpanie tiež na 109,81%. Tam budeme mať zase v úprave navýšenie na tejto položke z dôvodu spolufinancovania na aktivačnú činnosť, na koordinátorov teda aktivačnej činnosti a pracovníkov, ktorých máme cez projekty z UPSVARu. Verejné osvetlenie 5210 eur, čo je 17,37%. Bývanie, občianska vybavenosť. Tieto položky sa týkajú bytov a nebytových priestorov, ktoré mesto vlastní. Výdavky v sume 155 961 eur, čo je 40%. Dotácie na základe VZN čerpáme priebežne ku pol roku 47,18%. Športoviska 51,30%, týka sa to údržby a spravovania športovisk, ktoré mesto vlastní. Folklórny súbor Topľan, čerpanie 72,43%. Knižnica
9566,45,91%. Vysielacie vydavateľské služby 42,62%. Topľanské slavnosti a iné spoločenské akcie po pol roku 7263 eur, čo je 40,35%. Trhy letné neboli, takže na tejto položke zatiaľ nebolo žiadne čerpanie. Školstvo správnosť subjektivitou 377 491 eur, čo je 44,45%. Školstvo bezprávnej subjektivity 417 256 eur, čo je 47,65%. Sociálne služby 94 593 eur, čo je 51,66%. Bežné výdavky celkom plnené na 49,47%. Kapitálové výdavky plnenie 124 003 eur, čo je 2,98%. Rovnako, ako som spomínala v príjmovej časti, percento plnenia spôsobené tým, že boli rozpočtované vysoké dotácie a tiež úver zo ŠFRB na bytový dom na ulici Dukelskej, ďalej Slovensko-poľský dom, kompostáreň, park mieru, oddychová zóna a tiež vodovod a kanalizácia Francúzce, to sú také najväčšie rozpočtované čiastky, ktoré spôsobili to nízke percento plnenia rozpočtu kapitálového. Finančné operácie. Čerpanie 95 442 eur, čo je 50,01%. To je splácanie úverov, ktoré mesto prijalo v predchádzajúcich rokoch. Dajú sa nám úvery splácať podľa nastavených zmluv. Výdavky celkom rozpočtované v sume 7 809 752 eur. Čerpanie po pol roku 1 932 759 eur, čo je 24,75%. V príjmovej alebo výdavkovej časti percento plnenia je zhruba na rovnakej úrovni, takže aj keď je také nízke, čo je zase spôsobené tými vysokými dotáciami rozpočtovými, je to celku dobre. Ja doplním len pani vedúcu, ja som to rozhodoval na mestskej rade, čo sa týka tých kapitálových výdavkov. Viete veľmi dobre, je schválený rekonštrukcia Slovensko-poľský dom, čiže starý mestský úrad v hodnote 860 000. Zatiaľ sme nepodpisovali zmluvu, ale táto rekonštrukcia pôjde. Rekonštrukcia domu smutku, ostalo už len asfaltovanie prístupovej cesty, dofinancovanie takisto komplet. Čo sa týka jedno, čo nepôjde toho roku, tak to je Dukelská bytovka, tá je preradená na rok 2019, kvôli toho, že boli peniaze na krajskom stavebnom úrade prečerpané. Čo sa týka Kukučinovej, prebiehla kolaudácia, tam už len posledné dofinancovanie je spolúčasť na bytov nižšieho štandardu, to je pri ceste, čiže tieto kapitálové budú vysporiadané. Chodník Bardejovský ukončený komplet a ostalo nám ešte dotácia na chodníky a parkovacie plochy pri poliklinike. Tam sme išli do toho projektu, ako čítal pán prednosta. Projekt postupil do druhého kola, dokladovali sme iba jeden nejaký papier ohľadom energetického auditu a je projekt posudzovaný. Čiže ostatné veci by ešte prebehu teraz mali ísť. O ďalších veciach potom bude rôzno, čo aktivita v rámci zasadnutia vlády. Nech sa páči. Toľko z mojej strany otázky na pani Počovu. Moderovací správa. Chcem sa spýtať, finančná komisia nevolá. Nech sa páči dotazy na pani Počovu, pán Harajda. Začnem otázkou. Ako je to s predajom budovy knižnice? Ako to vyzerá? Sa týka predaj budovy knižnice, predaj pán
ak sa volal Lučky, odstúpil od zmluvy z dôvodu prístupu k tejto nehnuteľnosti. Mám taký dojem, že asi krajský dopravný inšpektor nepovolil odbočku, aby mohol si spraviť prijazd z hlavnej cesty pod rímsko-katolický kostol. S tým, že my sme mu ponúkali, aby si spravil najazdovú cestu z ulice Kapitána, ale neakceptoval, tak mám taký dojem, že odstúpil z zmluvy. Keď mám poslednú informáciu od realitného makléra. Takže je to stále sa predaj. Ešte sa mi pripomenúte ten park oddychová zóna, to je v sume 450 tisíc. Oddychová zóna park, to bol projekt robený tiež s Poliakmi. Tam to sme dávali na zvyšné peniaze. Tam sme chceli altánok a tie cvičiace zariadenia okolo tej dráhy. V parku zatiaľ vyrozumenie nemáme. Jedno, čo vieme, isto prešiel starý mestský úrad, to je rekonstrukcia na Slovensko-Polský dom. Tam už je dohoda s pánom Majerským, mali sme ísť podpisovať zmluvy do Krakova. Pán Majerský ako predseda Ľudský a s maršálkom podkarpatského vojvodstva sa dohodli, že podpíšu oni rámcové zmluvy a my budeme my na Prešove a Poliaci v Žešove podpisovať spoločne. Čiže by pomohlo kraj? Nie sú to peniaze, ktoré strešil Krakov, lebo on je hlavný partner projektu, ale idú cez rečná spolupráca sa podpisuje práve na krajskom. Kde sme robili, keď amfiteáter, tak aj to. Znamená, že ten mestský úrad by mal slúžiť ako Slovensko-Polský dom. Obnovený a rekonštruovaný. Tak. Je to ešte možné v tom stave? Áno, jasne. Dobre, to je super, pretože škoda ten budov. Ináč, keď ste si videli, alebo to si trošku všímal, pán inžinier Kolár, ktorý je aj projektantom tejto stavby, on aj ako rekonstrukciu robil aj keď sociálny projekt, vie, čo všetko treba vymieňať. Teraz, keď máme aj nepriaznivé počasie, máme aktivačný, tak on už pod dnu svoje aktivity nejaké, ktoré robí. Obíjanie omietok, čistenie súterénu. A ináč, čo sa týka tejto stavby, je komplet napojená na inžinierské siete. Keď sme robili to námestie, tak je odkanalizovaná, má samostatnú elektrickú novú pripojku a novú vodovodnú pripojku. Čiže tie inžinierské siete v tejto budove sú uspravené. Ďakujem. Nech sa páči na pani vedúcu. Ak nie sú monitorovací správu, berieme na vedok. Čo sa týka školskej jedane pri západnej škole na 37,50, však to tam nejako rozhodne takto zmenie. Školská jedane. Školská jedane pri západnej škole. Na ktorej strane? To je na strane 13. Školská jedane potraviny a školská jedane pri základnej. Takže to výdavky nie príjmy, no to rozmýšľam, že príjmy. To je otázka asi na pána riaditeľa, lebo školská jedáľa patrí pod základnú školu, takže... Oni sa pýtajú mňa tam, o tom, že ja mám sa pýtať také veci, tak sa pýtajú. Ale veď oni vyplácajú mzdy, oni uhrádzajú energie za školské jedálne, školská jedálenie pod... Čiže rozpočtom základnej školy, toľko minulý. Toľko minulý z rozpočtovanej šiasti. Sociálny balíček, ktorý vláda prijala, mám tak jeden, ak som to dobre ja pochopil, to nariadenie vlády a ministerstva školstva, od 1. septembra sa bude robiť EduSber, bude sa týkať všetkých žiakov a štát bude zabezpečovať pre základné školy stravovanie pre všetky. Čiže unblock, nie, ak teraz sme mali niektorí za euro, niektorí zdarma, alebo neviem, ja teraz krátka, je to... Štát bude financovať, neviem, či to ja predstaviť, jak. Podľa mňa to bude jednak plitvanie potravinami, lebo ak ten žiak nechodil na obed, on chodiť nechodil. Toto som sa chcel prejsť už do toho skupu. Že toto je... Áno, ja to náhle sa prihlasím 4, či budú alebo nebudú, škola bude povinná zabezpečiť im jedlo. My sme to dávali na zmose pripomienku pani ministerke, že kto vyfinancuje, lebo treba ďalšiu kuchárku, lebo v priemere asi 15 až 20 % žiakov nechodilo na obedy.
Hej, a tých, na tých 25 v našom prípade to robí nejakých 80 obedov naviac každý deň. Čiže buď to bude plýtvanie potravinami, ale kuchyňa bude povinná navariť toľko, koľko zjakuje. Jak to budú financovať 1. septembra, neviem, ale mám taký dojem, že v tej tabulke, keď robíme Edu zber ku 15. septembru, bude samostatná kolónka školskej jedálne. A jak sme teraz, sme ich robili aj teraz, ale podľa toho, koľko bolo prihlásení, teraz sa to nebude robiť, koľko prihlásení, ale koľko žiakov, toľko je. Tak lebo mne to teraz z toho vyplýva, že im stačí potom tých 37%, keď hovoríte tak. Ale niečo tam dozvedli. No ale aj potom ten rozpočet je tam na pozornosť. Nemyslím, lebo keď som to porovnala. Tiež som sa pýtala ekonóma základnej školy, prečo je také nízke percento aj u základnej školy, lebo 44,48%, tak povedal mi, že zatiaľ majú uplatené všetky mzdy, všetky odvody a zrejme počítajú možno s nejakými financiami v druhom pol roku do materiálového. My sme s vedúcou sa bavili pani Novákovou, ona chce ten konvektomat, že toto chce zapýtať, aby tieto veci išli, takže keď, či to bude teraz v júli, august, modernizáciu kuchyne jednoducho. To nie je sranda, tak tu možno sa jednoho ešte odjazek, bo 80 dobedov. Koho 80 dobedov? Ja som sa pýtal pani Novákové. Primer je po 80 dobedov. Nech sa páči, že je dotazí na pani Turčovú. Pán Verčímak a pán... Ja sa len naviažem na ten konvektomat vlastne. Je to záležitosť vybrať to škola, rieši tento projekt, alebo mesto, alebo... Je to investícia... V rozpočte to máme my v meste rozpočtované, ale oni si budú robiť verejné obstarávanie. Čiže... Základná škola, vedúca a... Zatiaľ to neurobí? Nie, sa to Pán Šrejn? Ja mám otázku, ktorá sa navážim na vás, čo bolo dopyt u finančnej komisii, pardon, nejaký dôvod, prečo nezasedala, nakoľko či už výročná tá monitorovacia správa alebo úprava, to čo je, myslím, že zásadný dokument, ktorý by mal prejsť komisiou. Áno, bolo to robené. Ešte možno myslím, že už ani v 6. mesiaci, keď sme mali zastupiteľstvo a úpravu rozpočtu, ani vtedy už nebola finančná komisia. Nie je záznam k tomu ani na stránke, že už druhýkrát prechádza upravo rozpočet a bez stanoviska finančnej komisie. Čo sa týka tej predchádzajúcej úpravy, tam bolo nejakých 4 alebo 5 položiek, spolu príjmová aj výdavka, a to bola úplne malá úprava. Nepovažovala som za dôležité zvolávať finančnú komisiu, keďže vieme aj, jak sa stretáva finančná komisia, že je problém sa niekedy stretnúť aj k rozpočtu a k záverečnému účtu a podobne. A teraz to bolo tak dosť narýchlo, lebo vlastne 30. sme dávali ešte len tú zavierku a rozhodli sme sa nakoniec s pánom primátorom, že tú monitorovaciu správu, aj keď na poslednú chvíľu bude dorobená, dáme do zastupiteľstva len kvôli tomu, že ďalšie zastupiteľstvo bude pravdepodobne až v októbri a to by bolo už dosť neskoro na monitorovaciu správu u pol roka. Takže preto vlastne z časových dôvodov nebola zvolaná komisia. Ináč, možno je to otázka aj na mňa, pána Šrenka. Ináč, ja som na Marovke, ja by som možno ani dnes nemal sedieť a tak ako pani Kručová hovorí, bolo to trochu narýchlo, táto správa, tak sme nejak... Ináč doteraz finančná komisia mala dosť zasadnutí, myslím, že ku všetkým materiálom, ktoré takéto závažnejšieho charakteru finančná komisia sa vyjadrovala, tak hádam, toto je tá chyba teraz, že som nezvolal finančnú komisiu. Verím to na seba, ja nezvolal som, hovorím, ja som pracovne schopný, ale nie je podstatné, mohla byť tá finančná komisia.
Nakoniec stretávame sa tam traja z piatich členov na finančnej komisii. Len, že sme už našli neschopní, keď zvoláme komisiu. Dobre, ďakujem. Nech sa páči, ešte dotazy na pani Kurčovú. Ak nie, materiál berieme na vedomie. Prejdeme k ďalšiemu bodu, to je zmena rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 3. Nech sa páči, pani inžinierka. Predkladám návrh na zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 3 v súlade s odsekom 2 písmeno B paragraf 14 zákona číslo 583 2004 tých zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov predkladá mestskému zastupiteľstvu návrh na rozpočtové opatrenie. A to povolené prekročenie výdavkov pri dosiahnutí vyšších príjmov a presun rozpočtovaných prostriedkov v rámci schváleného rozpočtu. Príjmy, položka 211, zvýšenie rozpočtu o 10 287 eur, dividendy z Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti, položka 453, zvýšenie rozpočtu o 941 eur, nepoužité účelovo určené prostriedky z roku 2017, školská jedáleň. Celkom zvýšenie rozpočtu príjmov je o 11 228 eur. Vo výdavkovej časti zvýšenie rozpočtu na položke 0111, zvýšenie o 20 150 eur. Dotlač knihy mesto Geraltovce a projekt spoločne podporme regionálne dedičstvo. Položka 0170, zvýšenie rozpočtu o 1500 eur, úvery a provízie z úverov, ktoré mesto spláca. 0310, zvýšenie rozpočtu o 2500 eur, mestské občianske poriadkové služby, strávne a prídeľ do sociálneho fondu. 0620, zvýšenie rozpočtu o 49 611 eur, aktivačná činnosť a projekty z UPSVARu, spolufinancovanie. 0660, zníženie rozpočtu o 15 000 eur, udržbanie bytových priestorov. 0810, zvýšenie rozpočtu o 2500 eur, udržbanie blokového ihriska a detský bazén. Položka 1070, zvýšenie rozpočtu o 952 eur, projekt Zdravo a chutne, komunitné centrum, spolufinancovanie, je to v regionálnom centre. 0111 717, zníženie rozpočtu o 10 500, rekonštrukcia hygienických zariadení v budove MSU. 0443 717, zníženie rozpočtu o 15 000 chodníky na ulici Tehelnej. 0443 717, zníženie rozpočtu o 20 000 parkoviská pri poliklinike. 0443 717, zvýšenie rozpočtu o 1000 eur, výstavba kanalizácie na ulici Fučíkovej. 0443 717, zníženie rozpočtu o 14 713 eur, rekonštrukcia spevnených plôch pri blokoch JKNO. 0660 717, zvýšenie rozpočtu o 1628 eur, rekonštrukcia tanečnej sály v Dome kultúry. A 0810 717, zvýšenie rozpočtu o 6600 eur, zavlažovací systém a rekonštrukcia tribúny na futbalovom štadióne, spolufinancovanie. Celkom zvýšenie rozpočtu o výdavkovej časti o 11 228 eur. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo mesta Geraltovce schváľuje rozpočtové opatrenie číslo 3. Nech sa páči, dotazy na pani Kurčovú. Nech sa páči, pán Hriboký. Takže ja začnem. Čiže rozpočet, my si schválili, že je vyrovnaný vo výdavkovej a príjmovej časti človek si myslel, že nebudú až také veľké zmeny. Poďme po meste, každý je rád, že podielové dane sú sačakovať dobre, výber daní je výborný. Človek si myslel, že konečne už dačo spravíme aj v našom meste, že by to bolo aj výdavko. Týka sa to kapitálových výdavkov, ja keď som si to šítal všetko, čo sa týka kapitálov,
15 tisíc znižujeme údržbu nebytových priestorov, neviem, čo to priestorí, čo je bytovky, dom služieť a nebudeme musieť. 10 tisíc. To nie sú investície, to je údržba. Dobre, údržba. Jasne, však nebudeme do toho do majetku neinvestujeme. 10 tisíc 500, rekonštrukcia hnízky zariadení v poriadku, budeme stavať polský dom, úrad sa presťahuje veriem. 15 tisíc, chodíte na úrstia, plat 300 vo mne. Ďalších 20 tisíc parkovných skôr polkovníka. Ďalších 14 700 rekonštrukcia spevnených plôch medzi blokmi. Keď som si to spožítal, je to dokopy 75 tisíc kapitálov, ktoré sa zbavuje. Je ten pán. Plus, keď si pripočítam tých 6600, ktoré dáme do ihriska, a nejakých 1600, ktoré sú tam na rekonštrukciu sály, všeho všude mi vychádza nejakých 65 tisíc, ktoré prejeme. Kvôli čomu? Sedím tu 12 rokov. Chodník na ulici Tehelnej každý jeden rok v rozpočte peniaze sú vyčlenené, každý jeden rok škrtám. Povedzte mi, prečo to tak je. Poprosím pána, mám bol taký dobrý. Môžem ja k tomu, lebo ja som robila úpravu, tak možno, neviem, tam ostalo 20 tisíc aj tak na tej položke. 20 tisíc, keď som povedal, 20 tisíc tam je na medzi priestorové, a počítam, že na budúcom zastupiteľstve znova odchválime, že sú to 20 tisíc položky. Takže pozrite sa, ak vyzerá chodník na ulici Tehelnej, ja som to dnes ráno nafotil, to je čistý betón. Po takom chodníku chodia ľudia na Tehelnej. Na tom prvom spoločí. Ja sa hámim sám pred sebou, nie pred tými ľudmi, ktorými sa stretávam deň o deň. Môžem? Lebo začala som hovoriť, ale... Dobre, počiaľ. Takže 20... Nie, ja som išla odpovedať na otázku a ty si už medzi tým nerozprával, pán poslanec, prepáč, keď sa ti zdá, že... Dobre, pán poslanec dal... Ja sa pýtam, že kde tie peniaze z kapitálu presunieme. Keď mi niekto vysvetlí, čo to je projekt spojme spoločné podporné regionálne dedičstvo, to je bolo 17 tisíc vydali do rozpočtu, teraz my priazujeme ďalšie... Nie. Nedali sme do rozpočtu, práve preto, že to v rozpočte bolo len v príjmovej časti. To som aj vysvetľovala. Dobre, ale vysvetľujem, čo to znamená tá položka 18 200. Čo v tom všetkom je zahrnuté? Tam je 17 tisíc, moment. 17 tisíc, poviem ti presnú sumu. 18 200. To bolo 17 290 nám prišlo z projektu, teda príde z projektu a plus tých necelých 1000 eur je spolufinancované. Dobre, ale vysvetlite, čo ten projekt zahrňa, čo sa všetko, ja neviem. No napríklad Brusel, Norsko, ktoré sme teraz dali aj to ubytovanie. To sú cesty, ubytovanie, poplatky za stánky, za vystavné plochy a podobne. Lebo človek nevie, čo to všetko odnáša. Aj tie maličké veci, ktoré do toho sú tam, nie sú povedané. Čo všetko znamená. Ale ten projekt bol aj schváľovaný v zastupiteľstve, aj... Že aj minulý rok sme schváľovali peniaze na to. Áno, ale presunulo sa to do toho roka. Minulý rok nebolo. Projekt, ktorý sme dali teraz vyúčtovať po dokončení celého projektu, to bolo Brusel, to bolo Norsko, to bolo neviem ešte aké ďalšie aktivity, dali sme to na vyúčtovanie na Ľudsku, čakáme za správou, nie je tu pán Sobko, Ondrej, môžeš tomu ty. Čo sa týka tých ďalších vecí, blokové priestory a tak ďalej, áno, nie na to teraz peniaze, upravili sme toho Vozdoviča. Čo sa týka polikliniky, nejdeme robiť len kvôli tomu, že dali sme samostatný projekt, na zastupiteľstve sa schvaľovali o výške 600 tisíc, kde idú chodníky a parkoviska pri poliklinike plus tie veci, čo sa týka zdravotechniky, to sú rentgenové pracovisko a jeden prístroj za 80 tisíc ultrazvuk. Čiže preto to nie. Teraz robíme parkoviska rozšírené pri dome kultúry z toho dôvodu, že rozšírili sme to ešte o ten pozemok, ktorý je vedľa pána Homulku, čiže rozšírili sme z nejakých 1600 na takmer 2000 metrov štvorcových, čiže to bude rozšírené pri dome kultúry, preto hľadáme, nechali sme peniaze tam a takisto ešte prístupovú cestu ku materskej škole a
pred materskou školou medzi jednou a druhou budovou, toto chceme tiež ešte teraz vyasfaltovať. Čiže dokopy nás čaká asfaltovanie za takých viac ako 3000 metrov štvorcových, čiže dopočítame nejakých 45 000 eur. Preto sme zháňali peniaze, ktoré vieme ušetriť. Čo sa týka hygienických zariadení, tieto veci budeme cez úrad vlády, budem potom informovať výsku. Takže za to. Čo sa týka tej hlnej, aké peniaze ďalej ostanú, podali sme, alebo podáme projekt na vnútroblokové veci, uvidíme. Ale no, a dobre, ak trváte na tom, my za 20 tisíc vieme tam naťahnuť, dopravíme chodník, ale na budúci rok to potom bude určite nebude. To, alebo však to tu bude sedieť, tak nejak potom bude. Nie to rovné, ale to čo to je. Nie je to divné, že na niektoré veci sa dokážu nájsť peniaze a na niektoré veci sa dokážu nájsť peniaze. A nechápem, prečo. Marek, Barbirovsku sme budovali, nie sa povedať, koľko rokov, stále niektoré veci, priority, ktoré vyskakujú, doťahujeme to, čo je najnutnejšie, čo som... Ja som to zvládil tak, ak poviete, že je to zlé, prosím, budem mať vedúca na to, aby upravila to ináč. Tak sme to bavili aj na rade, tak to prešlo. A máte iný návor, tomu sa nebráni. Dobre, povedzte, ktoré veci vyškrtneme, či zastavíme a budeme hovoriť tam. Keď sa páči, pán Harajda. Na kolegu Mareka Hruboka, že čo s tým chodníkom s potierom, aký máš názor, alebo čo by si myslel, že no akože tých 20 tisíc, že by to bolo málo, alebo že to by nebolo ten kvalitný chodník, alebo ako to, aké riešenie? Bavili sme sa o tom, že ktoré plochy musia byť mali zrovnaný rozpočet. Áno, rekonstrukcia pevnených ploch je KNO, tí nás bombardujú stále. My im tam košíme, my im tam upravujeme, lenže keď sme nespravili pri tečke, keď sme nespravili tam, tak by bolo asi dosť, že by sme jedným spravili, druhým nie. Áno, tá tehelňa, to tu beriem, ale ostatné veci zatiaľ, no žiaľ Bohu, tým, že robíme iné projekty, kde potrebujeme peniaze na spolufinancovanie, tieto veci dáme stále na bok. Ale nebraním sa im to, povedz si, ktoré veci vyplusiť a budem robiť tam. Čo sa páči, môžeš? Môžem, lebo... Chodníky na tehelnej vnímam citlivo aj ja, sme susedia a naozaj je pravdou, že už x rokov sa to odsúva. No teraz poviem konkrétne len k tomu projektu, ktorý sa pripravuje na úpravu vnútroblokových priestorov. Dali sme za ňu 10 000 eur. Už to je o ňom veľmi dlho, že bude, no naozaj čakáme, že kedy sa to spustí. Ten celkový projekt na úpravu dvoch sídlisk je vo výške 480 tisíc, čiže tam sú aj chodníky, aj spevnené plochy, nenazveme to parkovisko, ale spevnené plochy, detské ihriska a to všetko. No len sa to veľmi naťahuje. Vyzerá to reálne, čo len bude. Zas máme nejaké kroky naplánované, o ktorých nechceme momentálne veľmi, veľmi dohľadnej dobe, ale čo z toho bude, ja tiež, my môžeme len čakať, či povede áno alebo nie. Robíme preto všetko. To, čo nám kadali, tí, čo nám kázali spraviť, aby sme boli na to pripravení, my sme z mesta spravili. Spravili sme komplet projektovú dokumentáciu, spravili sme povolenie, čo sa týka ozemné správne, stavebné povolenie. Dokonca vyšla, nie že výzva, lebo tá výzva už od roku 2017, vyšlo štvrté kolo na dofinancovanie, všetky veci prekladáme tam, len či nám to tak prejde, ak to máme, a poviem to rovno cez pána prednostu, to šetríme priamo u pani ministerky. Takže veci pristúpiť, aké sú, ale kým to nie je tak, jak ostatné projekty, že máme už jeden na bielom, to áno, schválené to je, tak čo budeme hovoriť, že ideme robiť, keď ešte vieme, ako je. To je to, ako je s detskými ihriskami. Tiež vieme, že ľudia majú pravdu, áno, jednoducho nie sú v takom stave, v akom by mali byť. Len čakáme, že všetko to bude v tom jednom projekte. Chceli by sme získať tie peniaze a využiť ich, keď je tam možné. Smutné bude, keď to nevyjde. Tak vtedy sa to bude hľadať z iných zdrojov. Predpoklad časový asi. Teda bude žiť piaté kolo vyhodnocovania. Ktoré malo by byť spustené. To je spust 29. je deadline. 29. je deadline. Pán Čižek. Je to v položke 620 dňa je zvýšenie rozpočtovej kreativačnej činy 50 tisíc. Čo sa tam vlastne udialo, že taká zmena rozpočtovej
Tam už, už nedostávame z úsvalu na akuračnú činnosť na, ani na jedného koordinátora finančné prostriedky, takže tam kvôli tomu vlastne potrebujeme z vlastných navýšiť na mzdy a odvody pre pracovníkov, ktorí pracujú vlastne s tými pracovníkmi na akuračnej činnosti. No, nevedeli sme, lebo tie projekty na aktivačnú činnosť, tie sa v priebehu roka vždy meniať, sú podpisované na zmluvy na pol roka, na 3/4 roka, na rok a pol, vždy sa to mení. A teraz do apríla, alebo do maja sme mali na jedného koordinátora a už teraz platíme vlastne z vlastných koordinátorov. Takže máme trochu pracovníkov na aktivačnej činnosti, ktorí zabezpečujú činnosť, čo sa týka upratovania v meste, rôzne aktivity, aj stavebné, keď je potrebné. Ale pracovníkov nie je toľko pracovníkov. Po 35. Je pravdou, klesa to neskutočne, však vidíte to sami. Čo sa týka aktivačníkov, keď sme mali niekedy 100, 120, dnes to máme nejaké 35, 100, asi 4. Chlapov, hlavne chlapi nám boli romskí, všetci do pracovného pomeru ostali nám len romky a preto aspoň tých troch, však vidíte sami, či Pálošvač, ten koší väčšinou po obede, po pracovnej dobe, lebo je zamestnanie stále, lebo robí s traktorom. Pán Kovalčík, ten robí s multikárom, ten má na starosti ďalšie veci. Na pani Maliňáková, s ktorou uvažujeme o tom, že tým, že klesol počet nezamestnaných, budeme to riešiť buď s trateným úväzkom, alebo druhá alternatíva, ktorú je, ktorú pán Filo, kde si som ho videl, pripravujeme tzv. Sociálny podnik cez práve okres Svitúť ako malorozvinutý okres, kde by sme týchto pracovníkov chceli presunúť práve na sociálny podnik, kde by sme ako mesto mohli dostať nejakú dotáciu ako malorozvinutý a zaradiť ich do pracovného pomeru práve cez túto dotáciu z okresu Svitník, aby sme nečerpali naše vlastné peniaze. Teraz dokončujeme projekt, ktorý ešte tiež tu nebol, to je financovanie biologicky roditeľný odpad, bol teda pán Sobko, došiel už traktor, došiel multikár, došli tie veľkoobjemné kontajnere, buduje sa teraz na skladke váha a posledný stroj, ktorý by mal dojsť, je niekedy koniec septembra, začiatkom októbra, to je traktor Wager, čiže tých pádov ďalšie veci naraz viac na finančné zdroje, tak na to veci, že sme ľudí naučili už či kosiť im ploky, či vyrezli stromov, či drvenie konárov, tieto veci, čo sa v meste zabezpečovať musí. No a robíme ich zatiaľ. Ale aktivačné pomaličky, dá sa povedať, že tak, to je sa počet nezamestnaných, aj u nás nám na aktivačnom ostávajú len čisto cigáni. Cigánov už, prakticky cigáni. Môj názor, ja. Túto vec musíme preriešiť určite. Buď to zaradiť do nášho pavúka, alebo s tým vecami sa usporiadať. Ale aktivačné ďalej, takomto tréne. Potom v hlavnom budem dať. No dobre, dobre, ďakujem za vysvetlenie. Nech sa páči ešte pán Hrnický. Ja som sa chcel opýtať na tú poslednú položku, zvýšenie rozpočtu 6600 eur. Zavlažovací systém. Zavlažovací systém a údržba, teda rekonstrukcia tribúny. No, bolo to schvaľované, alebo teda, pokiaľ viem, alebo teda som sa dopočul, že je to nejaké spolufinancovanie, všetky projekty, ktoré sme tu kedykoľvek schvaľovali alebo sa robili, ešte len zámer sa schvaľoval tu na, že či ideme do takého projektu alebo nie, do ktorého potrebujeme dať naše finančné prostriedky spolufinancovanie. O tomto neviem nič. Že by sme to niekedy spolufinancovali, alebo teda schváľovali, že budeme spolufinancovať takéto niečo, taký projekt. Ja neviem, či sme rozprávali, ale nie, pánal by som, ale hovoril o tomto projekte už Martin Končár začiatkom roka určite. Oni dávali ako prezident futbalového zväzu, alebo čo, na Slovenský futbalový zväz, že v tomto roku budú nejaké dotácie práve na tieto aktivity dali. Vyšlo im 20 000, dostali spolufinancovanie. Je to iné, ako u nás v meste, tam je spolufinancovanie 30%. Lebo je to investícia do majetku mesta, čiže je to zavlažovanie a je to
rekonstrukcia tribúny, to bolo na tom futbale, sú nové sedačky na hlavnej tribúne, myslím, že to je 500 sedačiek a vybudovanie novej studne a celý komplex zavlažovacieho systému, ktorý bude už fungovať na báze nejakého spínania, neviem. Nie som technický typ, ale dneska tam dokončili ako elektriku, lebo preto to ani neamočavala, je tam dole na ihrisku, kde mám kačom. Takže toto bolo spolufinancovanie pre slovenský futbal. Plastové stoličky sú aj za tých bočných. Neviem o tom, že by sme spolufinancovanie takéhoto projektu spali. Nie je tu pán Končák, bol tu. Hovoril o tom, čiže prišlo. A keď my sme spalovali, tak sme dostali potom z dotácie, ktorú dostalo futbalový zväz, podľa mňa. Treba to kvalifikovať vzťahne. My sme to nespalovali. Tieto mestské zastupiteľstvo tak rozhodli, to je na nás. Viem, ako sme sa pri predchádzajúcich týchto, keď Fero chcel na športoviska, na úpravu športovisk, hádali, že tak kde nájdeme nejakých 1500 eur. Teraz 6600 sme našli bez problémov. Neviem, že je to bez problémov. Sú to veci, ktoré žiaľbou vyšli mimo nás. My sme vlastníkom takto... Neviem, ako mne to prípada, že už je to zrealizované. Je to zrealizované. Je zrealizované, no, rozhodnete ináč, že tak dosiahneme dotácie, tak poviem si rovno. Časť rozpočtu mi prípada tak, že fakt, ako my sme dačo robili a teraz vy nám to schválite, že by sme to mali. Ako sú to veľké položky, nie je to malá položka na konci roka toto čítalo. No to je prevádzkovanie bazénu. Bazénu a minigolfovisko. No na zastupiteľstve poslednom sa o tom rozprávalo, že treba to minigolfovisko dať do poriadku, keď si dobre pamätám. Takže kvôli tomu vlastne sme... Ale na zastupiteľstve, keď sa začalo o tom hovoriť, tak nikto nepovie hneď, že bude to stať toľko alebo toľko. Museli tam počítať, pozisťovať ceny. No, a môže to zrealizované, nie? Nie je to zrealizované. Minigolf nie je zrealizovaný. A bazén tam sa nedalo. Nie je zrealizovaný. A bazén... Začiatkom júla, alebo nedalo sa čakať na zastupiteľstvo. Pán Končiar, chcem sa spýtať, nie som si istý. Informoval ty si tu poslancov o tej žiadosti, ktorú sme dávali na slovenský futbalový zväz? Alebo len u nás? Ešte takto. Ale bola informácia? No, sam neviem, fakt nepamätám všetky veci, lebo teraz je tu dotaz o toho 6600 spolufinancovanie. Ale bola informácia, lebo však určite by som sám nerobil projekt, ktorý ide cez mesto s pánom Sobkom, takže aby to bolo určite, to je, bez povolenia by som to ani sám neurobil. Nie, lebo sú tu narážky na to, či to spolufinancovanie schváliť alebo neschváliť, či to stiahnu z položky športu. A povedzme si pravdu, keď stiahneme z dotácie, to bude problém, futbal neprežije. 6600 strených. Ja by som možno ešte k tomu minigolfu a k tomu bazénu. Možno som to nešťastne nazvala, možno som tam mala dať len údržba športovisk. Ale prišlo mi to, že je to lepšie, keď budete vedieť, že áno, na toto potrebujeme naviac, lebo my rozpočet máme. Sú ešte prostriedky voľné na rozpočte údržba športovisk. A toto je len navýšenie o 2500 z toho dôvodu, že je potrebné dať do poriadku ten minigolf a tiež sa robila údržba pri bazéne. Takže niekto niekedy vôbec hral. Takže kvôli tomu. Ja som sa spýtal, či niekto bol pozrieť, ak vyzerá to minigolfové ihrisko. Ja som tam. Ja som. Toto minigolfové ihrisko nemá význam. Prečo nemá význam? Ja to prečo nie? Sme objednali všetky materiály. Sú tam zničené, rozbité. Idú 4 dráhy, idú... A minigolfové, prepáč pán Matro, čo sa pýtal Janko, teda, že kto kedy tam hral ten minigolf a kto kedy tam ten minigolf bude hrať ešte. Či nebolo lepšie tie peniaze investovať do nejakých preliezok, či hračiek, alebo nejakých hodnáček pre deti a umestných výsledných. To má na každý smysl. Na poslednom zastupiteľstve bola požiadavka z mestského zastupiteľstva dať do sprevádzkovať bazén a minigolf. Tak to bolo na poslednom zastupiteľstve. Tak to bolo na poslednom zastupiteľstve. Neviem, či v rôznom asi to bolo. Bolo terénne opravy a vyhozenie. Nie to sprevádzkovať. Sprevádzkovať.
aj... No, ja som ešte... Teraz som za týde po jedine. Možno by bola aj iná možnosť, že rozobrať si dráhy a aspoň po dve, tak by to mohli do parku jednu na základu školu. Taký plán je, že aspoň 4 stanovišťa pôjdu do parku. Nerobme veci, nedávame veci, peniaze, také veci, ktoré nie sú pre nás. A máme teda peniaze do úpravu detských. Nie. Dobre, na tomto systémari nebol, ja som bol Pavel Ľubo, bakalár ako správca tohto areálu tam. Sme povedali, neviem, či na tejto komisii ešte bolo, áno, je tam 10 či 12, koľko stanovíš. Sme povedali 5 alebo 6, ktoré sú zaujímavé pre deti, že prenešujú na ihrisko dole, kde je ten volejbal, kde sa hrá. Toto bol si pán monitorist pozrieť, tieto veci, čo dnešujem, objednali sme. Pán Kolár objednal tie dosky na opravu toho, že si to vybere tieto. Dva sme ani neviem kde a 4 alebo 5 dostanú tam. Pôjdu smerom tu ku ceste, na druhej strane sme počkali, že pôjde rekonstrukcia hasičskej zbrojnice, až na tom rohu smerom k Radunke sa postaví dajaká väža na sušenie hadíc alebo neviem čo. Takto vtedy pán bakalár prezentoval, som povedal, dobre, tieto veci, ktoré sú plastové, ktoré sú zaujímavé pre tie deti, dať sa na základnú školu. Pán Kolár tam bol objednáš taký a taký materiál. Ja som ešte, lebo nechcela nám rýchlostav dostať, ja som cez svojho bratranca vybavoval, že dojedz jeden kamión rýchlostavu, to je taký Tetris desky, alebo ja sa volajú, kde nám rýchlostavy má aj narezať a tak ďalej. Z toho kamionu, ktoré oni dostali 20 desak, jak Ľubo napočítal, majú dovieť nám do mesta Gialdovce. Tak sme povedali, že zrekonštruovať tieto veci. Ľubo dostal tam aj na 2 mesiace dvoch pracovníkov, ktorí boli v športovej hale, to je pán Mariňák a pán Plebovský. Pán Plebovský teraz kde si na kúpeľo, to neviem kde. Menia sa aj pri bazene, aj pri týchto veciach. Áno, bazen sme prvý týždeň júli, 8. júla, odtedy sme napúšťali, no hnedka spúšťali. Tak, jak bolo od poslancov povedané, aby nekaždý môže ísť na kolejku, nekaždý tam, aby deti chodili. Keď som sa vyrobil ja kontrolu, tam v priemere 10-12 detí tam je. Včera tam bolo za celý deň 6 detí. Tak som povedal, ešte týždeň budeme prevádzkovať, lebo menili sme aj vodu. Hygiena, keď si vedem toľko problémov s hygienou, že som všetko obehal, ja keď som nebol peťka na hygiene, v Svidniku, prevádzkový poriadok, všetky tieto veci, ale dobre, celý je tam, v tom slúčel, týždeň ešte bude, keď bude teplo a zatvoríme, dám ho rozebrať, zbaviť od toho, nebudeme to veci robiť, lebo to je zbytočné, je to len chemia a všetky tieto veci sú nakladové a toto mám počúvať, máme tak potom, zrušme od toho. Beriem to. Ale čo sa týka dolkoho ihriska, tieto veci na poslednom zastupiteľstve aj v interpelácii je sprevádzkovať dolkové ihrisko a kúpalisko. No, toto sme sa bavili aj na základe tých sociálnych sietí, respektíve odoziev na sociálnych sieťach. Tu sme sa bavili, že vždy to bolo o vykosení a tak ďalej, no ale samotné vykosenie nestačí, aj to nesprevádzkujeme ten minigolf. Preto keď sme ho boli pozrieť, posledné sú smerom k Radunke, sú rozobraté, začínajú sa opravovať od prvých. Zistevali sme, že aké materiály sú vhodné namiesto tých nejaké cementové dosky, alebo čo sa tam používa. Takže pár sprevádzkujeme, niekoľko sa presunú k ihrisku, plážovému volejbalu. Aby to nebolo len tam, lebo už či to tam bolo robené oprávnenie, alebo nie, zase bolo tam centrum voľného času, takže urobil sa tam minigolf. Či je to dobre teraz niekam presunúť, chceme to rozdeliť. Dobre, dotaz ešte za pani Kurčovú. Dobre, poďme pri čiastke 6600. Necháme ju tam, alebo ju dáme vonku z toho. Som navrhoval, nech to prejde ešte komisiami, lebo keďže nebola nejaká komisia, ani vystavbujeva, ešte to, toto ešte do obidnico zastupiteľstva nejaký sa dočia. Dobre, čiže rozpočtové opatrenie číslo 3. Čiže my nebol sa nebol. Rušíme komplet. Ale zase na ďalšom zastupiteľstve, prepáčte pani poslanci, ale musím teraz povedať za svoje. Zase poviete, že zasada, čo urobilo bez upraví rozpočtu. Keď prepustíme teraz aktivačných pracovníkov na aktivačnej činnosti, nebudeme mať v rozpočte prostriedky na ich mzdy napríklad.
Nebudeme mať na spolufinancovanie miest pre pracovníkov, ktorých máme cez projekty na UPSARE. Lebo tie peniaze nie sú len tak vymyslené, tu, hej, tá cifra. Nebudeme mať na strávne príde do sociálneho fondu pracovníkov, ktorých máme tiež cez projekt malé obecné služby. Zas možno tam pôjdeme do minusu, musela by som pozrieť do rozpočtu, jak to tam vyzerá, či už pôjdeme do minusu. No, skrátka, sú tu položky, ktoré... Dobre, nie, dobre, dám ešte jednu návrh pána Arlinského, už sme ešte... Ja navrhujem hlasovať za to, čo bolo tu predložené. Nie, najprv to nemôžeme ísť hlasovať o tom, keď sú tu návrhy, pán, to sa nedá. Ale je tu najprv pán návrh pána Arlinského, ktorý dal stiahnuť tento materiál z rokovania a vyšle návrh do finančnej komisie. Tak možno aj... Nech sa páči, dávam hlasovať, to je za návrh pána poslanca Hažinského, ktorý navrhuje stiahnuť z rokovania rozpočtové opatrenie číslo 3. To je za 2, 3, 4, 5, to je proti 2, zdržalo sa 4, potom mi to aj nevychádza. 5, 2, 4, neprešlo, dobre. Čiže materiál neprešiel. Návod neprešiel. Nech sa páči, pán Hršimák. Ja som viac menej k tomu len ešte chcel doložiť, už je sice po hlasovaní, ale stalo sa nám niečo teraz, čo sa nemalo stáť asi. Urobili sa niektoré veci, ktoré skôr ako boli schválené v rozpočte. Upozorňovali sme na to niekedy pri malých veciach, čo sa týka aktivačných a projektov a podobne. To je v pôvode dnes možno bola citlivá vec, lebo sme potrebovali stiahnuť nejakých 70 tisíc z investícií do majetku. Je to dosť haklivá vec, ktorá predtým neprešla možno nejakými komisiami a podobne. Rozpadlo sa nám, keď sme komisie, výstavby a podobne niečo na tento rok niečo plánovali, tak zrazu sa to ako keby rozsýpalo a robíme v tomto roku nejaké iné veci, ako keď na komisiách sa dohodlo. V pôde ja si myslím, že aj tie veci smerom na ihrisko sú potrebné. O tom sa teraz dohadovať, že či niekto spomínal alebo nespomínal. Keď sme tu sa naťahovali s pánom Čižekom o výstavbe telocvične na základnú školu, že a to, my to teraz len tak schválime, však to je jedno koľko ako, jaké uznesenie, lebo však ten rozpočet potom ešte dorobíme, tak napriek tomu sme sa tu vtedy naťahovali o tom, aj keď sme nevedeli presné číslo. Keď sa robil projekt, veď zasadáme tak často, keď sa robil projekt na to ihrisko, nemyslím, že by sa nenašlo dosť hlasov na to, aby sme tých 6 tisíc podporili v januári, februári, kedykoľvek. Dnes, keď už je to hotové, to tu máme. Ja som za, že to je do majetku, je to pekné, slúži to, chvála Bohu, do športu sa dalo, len ten proces, bohužiaľ, nebol dobrý a zbytočne sme sa vtedy naťahovali s pánom Čižekom, pol roka sme sa nerozprávali a neviem čo, za to, lebo sme sa navzájom obviňovali tu, že nám ide o niečo iné. Išlo nám len o principiálne veci. A znova teraz je tu napätie, len kvôli tomu, že sa veci urobili skôr, ako sa dali do rozpočtu. Vyhnime sa tomu do budúcnosti. Dobre, čiže pokračujeme ďalší návrh. Dotazy na pani Kurčovú. Ak nie sú dotazy iné, dám hlasovať, kto je za spálenie. Ja som, áno, dobre to Dušan povedal. Zo športu ja som tam bol teraz na futbal, tie lavičky, to je všetko v pohode, to je OK. Dobre povedal, ale urobilo sa to, čo je tiež pozitívne. Chcem sa spýtať na to golfové ihrisko. Dobre, budú tam tie, keď už tam je to, materiál, že sa presunie cez rýchlosť a tak ďalej. No, čo tam bude ešte? Čo ešte by tam mohlo byť? Lebo naozaj bol dobrý názor aj Marekov, že by tam boli nejaké tie športoviska iného charakteru, ako preliezačky pre deti a tak ďalej. Bude tam priestor ešte aj to? Centre. CBCčku, áno. Lebo hovorí, že tam nebudú všetky tie dráhy, či budú skrátiť. Nie. Čiže nebude tam priestor. Počítali s tým, že počítali sme, že prejde projekt úprava hasičskej zbrojnice, alebo
výstavba klubovňa a tak ďalej, všetky tieto veci, tak kde máme aj parkuje tam už Iveco, či jak sa volá to auto. Hej, takže tá časť, ktoré sa odoberú, myslím, 3 alebo 4 tie hracie bloky, ktoré sú pre tie golfové, tak pôjde dole na ihrisko a zbytok sa posunie smerom ku hlavnej ceste, aby tá druhá časť zostala pre buď DAZ-károv, lebo tam je v centre voľného času, sú tam lavičky, sú tam preliesky, sú tam tieto veci, ktoré majú ľubo dorobiť. Zrekonštruovali sme teraz ten bazén, aké problémy boli, to vieme, mali sme tam aj incident s mladými ľuďmi, ktorí tam robili nejaké škody trošku, nefungujú tam kamery, ktoré ešte namontoval tedy Bob, teraz je to už, že sú to analogové, staré, že sa to už neodplatí spúšťať, dobre funguje to, čiže v tomto areáli zatiaľ inú výstavu robiť nebudeme. Ale sem, aby to slúžilo pre tých, pre staré sídlisko, pre tých ľudí, ktorí tam sú. Ale určite golfové ihrisko, tie, ktoré nie sú veľmi drahé, zničené, ktoré sa dajú užiť pre malé deti, toto upravíme určite. Hovorím, prevádzku bazéna ešte maximálne týždeň, do toho 15. do 20. a skončíme a ostatné veci, neviem. Ja len k tomu, že ten golf nejak... No vieš čo, ja viem, ani mne to neosledovanie, nehrám, ani neviem, ale a to je. A fakt uprava tie dosky nejakých 1400 eur, ľubo hovorí, že oni poopravuje, on to zrobí. A tí, čo chodia hrať dole, aspoň čo ja mám informáciu od pána monitorista, aj tí, ktorí chodíte hrať dole volejbal, že tam chodí spústa mladých rodín s deťmi, ak mu tam dáme tie 4-5 paličky a loptičky, tieto deti tam všetko hrať budú. Okay. Ale že by to malo gázu, že by to troška pre tému bolo. A jak sa spravili kurty, to bol na ich výskup teraz v poslednom čase. Myslím, že je tam urobený kus roboty pána monitorista, ktorý je týchto akčných projektov, či aktivačných a tak ďalej. Sú to plus veci, čo tam pravilo. Otočili sa tie kurty, kopu roboty na tým, čo spravilo. Teraz sa zrobilo toto cez Slovenský futbalový zväz. No ak sú s tým problémy, žiaľbou, ja som to bral ako vec, aspoň keď viem, že pán Končar o tom na zastupu sa rozprával, bral som to, že áno, treba to zrealizovať. A pre mňa bolo aspoň jedna vec dobrá. Pre mňa ako pre primátora, že konečne aj Slovenský futbalový zväz nejaké peniaze dal. Kurenie ho platíme. My, tí, čo kritizujeme najviac, starostovia, primátori, že my do dneska nevieme, som to hovoril asi dvakrát zastupiteľstve. My žiadame od Slovenského futbalového zväzu vyúčtovanie dotácií, ktoré naše kluby posielajú. 4 roky nič. Absolútne nič. My keď schvaľovali sme rozpočet, hovoril pán Konča, že dáme na futbal 26 000, ale oni z toho 14 000, 13 000 aj dačo odvedú Slovenskému futbalovému zväzu. No a teda tam pristatí pískací diod, jak bol teraz v sobotu, hovorím, bol som po pol roku na druhý polčas, bo som sa vašil, som pošiel na zašia a som pol roka na futbol, nebudem po to zbytočne. To je infarkt. A som delegatovi povedal, sedel som pri ňom len sám, že fakt tí čierni idioti tu prídu a náš tu 500 ľudí, on zoberie svoje peniaze a ide. A fakt potrasne, on povie, ja si pozriem video, záznam a ak tam bola penálta, tak ten rozhodca si pol roka nepískne. No, som nám z toho, že on sa pol roka nepískne, keď ľudia idú nerovaní sú balu preč. To sú takéto argumenty, ale nič. To, ale ja hovorím, odbočili sme od veci. Je to tu, nech sa páči. Na pani Kurčovú. Ja som sa teraz taký na to názor, lebo už je po pomuse, by som povedal. Je to teda na to. Zmena rozpočtu 86 000, dole 75 000 dole. To je taký chodný, keď zoberiem starých 27 miliónov, 20 000, podľa môjho názoru. Už jak starého človeka musím dať tak veľké peniaze. A nemuseli sme sa, lebo každú položku, keď zoberiem, každý z nás má na to nejaký názor. Ej, už sa bavíme o veciach, ktoré už je kolo, ktoré porušili za nami, tak ďalej to teraz. Ja by som tiež niektoré veci, ale teraz čo vieme? Na budúce to dajme do zastupiteľstva, keď sa rozmeme rozpočtu o takých veci, ale si to preriežme a nemusíme sa dnes, lebo teraz už čo urobíme. Keď aj zastupiteľstvo, aj na budúce bude zastupiteľstvo. Toto ja vlastne tiež pýtujem, že snad malo to ísť. Keď máme za daný nejaký legislatívny rámec, ale OK, či to bude objektívne, neobjektívne. Robili sme to zastupiteľstvo dosť narýchlo z toho dôvodu, že my sme čakali, kedy bude zákon o voľbách. Hej, zákon o voľbách vyhlásil Danko pred 3 týždňami. Hej, boli dovolenky jeden zastupiteľstvo, lebo nás tlačí termín
tým ďalším bodom, ktoré musíme mať do 15. či dokedy schválené, aby sme my mohli pokračovať ďalej. Ja áno, rozumiem, ale ide o to, že by sme predišli možno týmto vecem. Ja tiež mám napríklad názor na ten bod, no nebol by som do neho ani korunoval. Nie, pokosiť, to treba poiberať tam na dlážbu a všetky tieto veci. Uderači nepokosiť. To nikto nepoužíva, nikto tam nechodí, dávame do toho ten jazer a tak ďalej. Každú položku možno bolo treba prejsť osobitne, prediskutovať, schváliť a mohli sme... Dobre, prejdeme na tých bránu slavu. Z toho vonku, hej, poviem názor. Ja keď môžem podať svoj názor, súhlasím Dušanom. Samozrejme, tak by to malo byť. Len ak niektorí z vás pôsobili alebo pôsobia v nejakej riadiacej pozícii, je niekedy taká situácia, že sa musíte rozhodnúť hneď. Lebo vtedy je tá chvíľa. A ak chceme o tomto rokovať v ďalšom zastupiteľstve, neviem, či to bude v niektorých položkách už aktuálne. Neviem, či ten mini golf, či my tu 11 naozaj zastupujeme všetkých voličov a občanov mesta, a či sme sa opýtali svojich voličov, či náhodou viete, alebo chcete, alebo boli ste, tak to sa opýtal. Lebo ja napríklad som sa neopýtala, bo viem pravdu. Nehovorili, že ten golf nejak nič moc, ale dobre, je to tak. Ale ja si myslím, že ak by sa našiel nadšenec, ktorý by k tomu priviedol mládež, alebo aj tie malé deti, tak si myslím, že určite by je to zaujímavé, lebo je to zaujímavé. Súhlasím. My sme to niekedy chodili hrávať do Babionských kúpeľov, tam bol. Nie, presne ako hovoríš. A ďalšia vec, všetci máme podklady na zastupiteľstva. Kolegovia, počúvajte ma, keď ešte nerozprávam, ale často, občas niečo poviem. Takže by som vás poprosila, aj keď sa prerokúva úprava rozpočtu, aby ste medzi sebou nekomunikovali, lebo tieto doklady sme mali dosť hodne pred časom doma. A ja keď niečo mi nie je jasné, tak buď to si telefonicky zavolám na mesto, alebo pribehnem. Nie všetci môžete prísť, nie ste tu, aj to chápem, ale telefóny všetci máme. A vôbec sme toto nemuseli teraz tu riešiť, ak sme s tým neboli spokojní a uzrozumení. Mohlo to ísť hneď pri hlasovaní o programe vonku byť vyhodené. A teraz tu budeme sedieť a naťahovať a každý bude múdry a prečo nie toto a nie toto. Ja všetko chápem, ja tiež, aby všetko bolo tak, ako má byť. Aby bol aj chodník, aby boli aj toalety urobené, aby všetko bolo urobené. Ale ak je šanca získať peniaze z iných zdrojov, prečo nie? Ale za nimi treba počkať. Dobre, dáme ešte nejaké dotazy. Ak nie, ja dám hlasovať o tomto opatrení, či o mestu dáte všetko skladuje, alebo nie, ale zbytok to už sa tomu zbytočne dáte. Ešte môžem? Tých 6600 eur. Ano. By platil kto potom? Platí mesto. To ja viem. No. A komu by sa to, keby sme to neschválili? Čo dali? Čiže by bolo Slovan, by to platil, Eška? No podľa toho, jak to schválite. Jak to schválite? Tak nie, tak vznik dotácie. No, povedzme si to reálne, to nie je reálne, že to z rozpočtu Slovana pôjde. No však isté. Viete, ja vám poviem, táto republika funguje tak. Narobili sme ihriska. Ako, ešte, ak budeme riešiť dní republiku. Áno, dve veci. Narobili sme ihriska pre 5-8 tisíc divákov, milióny sme dali a sú tam prázdne. Toto robíme i my golf a všetko možné riešime a nemáme to nikde. Treba chodiť, to sú chodné otvorenie. A tie lečné práce nám tiež poviem. Ja keď vidím to, tú kvalitu, užitok a celá tá Korea, tam je taký obrovský problém teraz na Koreji, takže už čo teraz, už neurobíme nič, ja to za nej môžeme to buď svaliť, alebo nesvaliť, alebo že ide, ale sa to nedá natahovať, ale toto nie je to dobré. Nie, ja som tým spokojný, tak vám tiež poviem na ruku, teda aj vo súhlasu, že sa vrátim naspäť, neviem. Hej, my sme sa mohli aj o tom ihrisku baviť predtým. Hej, sme vedeli, Mateo to tu povedal, ale nikto sa o tom nebaví, aké bude spolufinancovať, čo to je, aký tam hovorí. Ja som sa rozčudoval kvôli tomu, že dobre, môžeme na telo zvyšť dostať pekné peniaze, hej, a to poďme svaliť. Tu sa bavíme dobre, 6600 nesú veľké, malé, ale sú to dosť peniaze. No a sme sa o tom aj nebavili, len to treba teraz schváliť alebo neschváliť. Dobre, uzatváram rozprávu k tomuto bodu. Dám hlasovať, kto je za schválenie zmeny rozpočtu, rozpočtovým opatrením číslo 3. Kto je za? 2, 4, 5. Kto je proti? Zdržal sa? 2, 4, 6. Čiže neschválili sme rozpočtovým opatrením číslo 3. Ďakujem pekne, je to. Lebo tak, jak som hovorila,
bude treba potrebné zvolať asi zastupiteľstvo možno o 2 týždňa, alebo kedy. Ak bude treba. Len kvôli napríklad tomu tej aktivačnej činnosti, kvôli projektu pre komunitné centrum a podobne. Dobre, komisie prerokujú. Dobre, budeme, vážené poslankyne, pozadujeme pokračovať. Bod číslo 6, správa hlavného kontrolóra o kontrolovej činnosti. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, pani poslanci, v súlade s paragrafom 18 zákona 369 z roku 90 predkladám vám správu o kontrolnej činnosti do 31.7.2018. Uskutočnil som 4 kontrolné činnosti, podľa plánu kontrolnej činnosti. Z materiálov slov je, tak ako je tam uvedené, návrh, hospodárenie neziskovej organizácie Jar života, kontrola plnenia príjmovej časti rozpočtu, daňové príjmy, nedaňové príjmy, a dvakrát som robil kontrolu pokladne za maj a za mesiac jún. Čo sa týka hospodárenia neziskovej organizácie, požiadal ma pán primátor, na základe jeho požiadavky som urobil kontrolu. Podklady ste dostali ako v materiáloch, čiže nebudem čítať to všetko. Som vychádzal z upomienky mesta, zo žiadosti neziskovej organizácie, prešiel som zoznam prijímateľov v stacionári a prešiel som aj správu Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny zo dňa 22.3. Zistený stav, Jar života podala žiadosť mestu o finančný príspevok, nakoľko tie mesačné výdavky tam sú uvedené v bode 2, im to nepostačovalo na chod činnosti. Prešiel som zoznam prijímateľov, je tam 36 prijímateľov s trvalým pobytom v meste a všetko je odkazanosť minimálne 3. stupňa, sú tam 14, 4. sú 10, 5. sú 10 a 6. sú 2. Ministerstvo práce vykonalo kontrolu v povinnej osobe Jar života s tým, že výrok bol taký, na základe vykonanej kontroly neboli zistené žiadne nedostatky. Pani riaditeľka Daniela Macaková na rámec predmetu v mojej kontrole mi poskytla aj citovanú správu z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Ja ako kontrolór mám kontrolovať finančné prostriedky, čo dovalo mestom, čiže mesto tam finančné prostriedky sú jej nemalo, ale túto správu som skontroloval, vy túto správu ste dostali ako materiál na dnešné zasadnutie. Čiže tam som nezistil nedostatky zo strany mesta a takisto aj tie podklady, čo boli nad rámec mi poskytnuté, boli v súlade s ministerstvom práce, dalo výrok, že tam žiadne nedostatky nezistilo. Čiže k tejto správe je toľko. Ďalej, druhá správa, je to plnenie príjmovej časti rozpočtu, daňové príjmy, nedaňové príjmy. Som to robil za obdobie január od 1.1.2018 do konca maja 31.5. v súlade s plánom kontrolnej činnosti na prvý pol rok 2018. Podklady, je to hlavná kniha, plnenie finančného rozpočtu, uznesenie mestského zastupiteľstva o schválení rozpočtu a o rozpočtových opatreniach. Takisto VZNK, ktorú máme prijatú o miestnych daniach a miestnom poplatku. Zistený stav. 31.8. je plnená daň s príjmom na 23,8. Teraz by ste mali už aktuálne čísla, pani vedúca finančného oddelenia vám dala už čísla, ktoré sú 30.6. Ja tieto čísla, čo mám tam uvedené, sú ku dňu kontroly, čiže ku 31. maju. Daň z pozemkov bola na 23,8, zostavujem na 14,1, nebytové priestory 23,1% a za psa to bolo 33,8. Daňové príjmy boli plnené na 42,0%. Nedaňové príjmy boli plnené na 49%. Tam som nezistil takisto nedostatky, čo sa týka vyberania miestnych poplatkov a dane. Tretia správa a štvrtá správa sú obsahovo zamerané na kontrolu pokladne, čiže mesiac maj, mesiac jún.
boli obidva kontroly urobené v súlade s plánom kontrolnej činnosti na prvý pol rok. Tým, že sa upravila výška hotovosti pokladne na tých 2500, všetky tieto požiadavky zákona o účtovníctve, čiže 431 z roku 2002 sú dodržané, neboli zistené nedostatky ani v maji, ani v mesiaci júni. Čo sa týka mimo toho, pán prednosta spomínal ohľadom plnenia uznesení. Uznesenie kontrolujem do 30.6., čiže správu mám rozpracovanú a na najvyššie zastupiteľstvo vám predložím plán správu o plnení uznesení mestského zastupiteľstva. Čiže my sme diskutovali, preto asi tak bral, že vie o tom, že pripravujem správu, ale tá správa nie je ešte uzavretá, vzhľadom k tomu, že mestský podnik služieb mal na dovolenke ekonomku, ktorá dnes nastúpila po dlhom čase, čiže je to plán na druhý pol rok. Čiže druhý pol rok robím teraz a správu vám predložím na najvyššie zastupiteľstvo. Toľko tu v mojej správe o kontrolnej činnosti do 31.7.2018. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, dotazy na pána kontrolóra. Čiže správu berieme na vedomie. Ďakujem, Jožko. Páni poslankyne, páni poslanci, budeme pokračovať bodom číslo 7, návrhu zákona číslo 2, VZN číslo 5 z roku 2015 o vyhradení miest na umiestňovanie volebných plagátov na verejných priestranstvách počas volebnej kampane na území nášho mesta. Nech sa páči, pán prednosta, materiál vo mestskej rade. Návrh dodatku číslo 2 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 5 z roku 2015 o vyhradení miest na umiestňovanie volebných plagátov na verejných priestranstvách počas volebnej kampane na území mesta Giraltovce sme vypracovali vzhľadom k tomu, pretože niekoľkokrát sa k nám dostali až po schválení VZN, respektíve dodatku k VZN, nejaké pripomienky, že teda nie je to najvhodnejšie miesto. Musím uznať, že v tomto prípade komunálne voľby sú tak citlivá záležitosť, ktorú občania vnímajú naozaj, naozaj pozorne a citlivo, preto aj to miesto chceme zvoliť tak, bude to pred mestským úradom, dočasné vývesné plochy sa jednoducho tam kvôli voľbám umiestnia. Aby mali ľudia dobrý prístup, aby boli na dobrom mieste, aby ľudia nemuseli stať obrazne povedané v blate, aby to nebolo veľmi vysoko, respektíve veľmi nízko, budeme sa snažiť umiestniť to tak, že počas toho mesiaca, respektíve dvoch mesiacov, to bude v priestoroch pešej zóny. Takže kvôli tomu nemáme tam špecifikované, kde bude to jednoducho pred mestským úradom, ani nie tak predálku, ako v tejto časti. Už sa vidí, že aká forma sa zvolí, tak aby to bolo čo najvhodnejšie a dôstojné zase, aby to nešpatilo počas toho mesiaca, počas dvoch mesiacov vzhľad pešej zóny ani nezakrývalo naše pamätihodnosti, respektíve nedokončený bazén. Takže, preto nemení sa nič iné v tom VZN-ku, len miesto na umiestnenie, na vylepovanie volebných plagátov. To znamená pred mestským úradom na pešej zóne. To je jediná zmena. Nech sa páči, dotazí na pána. K tomuto zase, musím povedať, nebol daná žiadna pripomienka, žiadny iný návrh, takže dúfame, že toto sa už stretne s iným ohlasom verejnosti, ako to bolo doposiaľ. Nie sú pripomienky. Dám hlasovať, kto je za schválenie dodatku k VZN číslo 2, dodatku číslo 2 k VZN číslo 5. Ďakujem, je niekto proti? Zdržal sa. Ak nie, konštatujem, že schválili sme dodatok číslo 2. Bod číslo 8, 9, nech sa páči. Návrh na určenie rozsahu výkonu funkcie primátora mesta Giraltovce na nové volebné obdobie v roku 2018 až 2022. Vzhľadom na paragraf 11 odsek 4 písmeno i zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov je mestské zastupiteľstvo je mestskému zastupiteľstvu vyhradené určiť najneskôr 90 dní pred voľbami na celé funkčné obdobie rozsah výkonu funkcie starostu. Náš návrh je, tak ako tu bolo aj doposiaľ, v súlade s týmto paragrafom,
výkon funkcie primátora mesta Giraldovce v novom volebnom období na roky 2018 až 2022 v rozsahu 1, to znamená v plnom rozsahu. Ďakujem, iné návrhy. Ak nie, dám tomu hlasovať, kto je za. Ďakujem, nie je to proti, zdržal sa. Ak nie, konštatujem, že schválili sme výkon funkcie primátora mesta Giraldovce v novom volebnom období v plnom rozsahu. Ďalším bodom je návrh na určenie počtu poslancov mesta Giraldovce na nové volebné obdobie, to znamená volebné obdobie v rokoch 2018 až 2022. Ako máte aj v dôvodovej správe, na základe zákona 369 z roku 1990 zbierky je vzhľadom na počet obyvateľov v intervale, do ktorého spadáme aj my, od 3001 do 5000 obyvateľov, je možné schváliť 9 až 11 poslancov pre volebný obvod. V našom prípade sme dali návrh, tak ako to bolo doposiaľ, v súlade s týmto paragrafom konkrétneho zákona. Počet poslancov mesta Giraldovce v novom volebnom období za roky 2018 až 2022 11 poslancov v jednom volebnom obvode. Nech sa páči, k tomu dôvodu. Čiže tak ako pre 4 rokmi celé mesto Giraldovce plus mestská časť Francovce bude jeden volebný obvod a bude sa v ňom voliť 11 poslancov. Iné návrhy? Ak nie sú, dám hlasovať, kto je za predložený návrh. Ďakujem, je niekto proti, zdržal sa. Ak nie, konštatujem, že voľby do dnešnej samosprávy v našom meste budú v jednom volebnom obvode a voliť sa bude 11 poslancov. Ďakujem. Pani poslankyne, pani poslanci, prejdeme k bodu interpelácia rôzne. Nech sa páči, interpelácia. Pán Večimák. Také tri krátke. Prvá, vychádzame tu ako Alfy smerom na hlavnú. Je tam ten banér Alfa, šipka. Možno pre budúcnosť troška citlivejšie umiestňovanie, lebo bráni vo výjazde. Vo výhľade bráni, čiže je to dosť príjemné. Takže ak sa to dá niekde posunúť troška, možno meter výjazdu do výky, pomohlo by to. Áno, to za de facto. Aby tú ľavú stranu bolo lepšie vidieť. Bohužiaľ, tam to na košiky pri jednote je to už také. Ešte ešte horšie v povídane, tu keď ťa vychádzalo. To asi k tomu sa vyjadrovali nejaké dotknuté orgány. Ale toto sme dávali my, hej, čiže toto určite vieme. Druhá vec, Bardeľská, vymenili sme svetla, ale ešte nám symbol svietia aj. Takže môžeme. Vieme, robí na tom Jan Kotkáč, aj tí traja rovnoria, ktorí máme teraz. Hovorí mi, Emil Brandnor, no sme tam pomaly nemali nikde, ako tým sa rozdáme. Ale škoda, to už pekne je to treba pochváliť, fakt ľudia si chvália z tejto časti, takže za to patrí ďaká. Áno, ale tie svetlo. Ešte to smalo. A tu možno práve z tej prvej časti hneď nejaký vypadnutý bod je, keď ideš Tam ešte 3 stĺpy robí. Ja som neskúmal prečo, ale je tam taký ešte. Takže keď to bude vynikajúce, ďakujeme. Tretia, posledná vec, ktorú mám. Čistili sme kanál, smer Pitikova Debra dole, požiadavka, smerom Albin bol tam pozrieť. Nedokončili sme ju až po radomku. To, že ja som odpovedal ekipom, že náš, keď chceš mať kvalitu života, tak si to vyčísť, len prezal som si, treba to dočistiť asi až do radomky, aby tam, lebo je tam kopec bláta, to znamená, že pri veľkej búrke asi sa to tam zapekárňou, skončil a treba to končiť až do radomky. Tam sú aj vypadnuté nejaké vládice. Teraz pri tých posledných búrkach to vymilo jednoducho.
Takže toto, keď viete, toto máme na potere, ja som aj s pánom kmecovnú správu, ale bohužiaľ viem, napríklad siečie tá voda aj na záhradu, ale s tým neurobíme nič presne, tak musí sa postarať o... Musíme to dočistiť až. Dobre, ďakujem. Mne sa páči interpelácii, ale pani Tygoňová. Pani Tygoňová sa chce poďakovať za detský kolotoč, super je urobený. A mám jednu veľmi zaujímavú požiadavku od občanky z Sypiska Stehlovnej, možno by mi vedel aj Marek potvrdiť. Ono to je viac menej, sťažovala sa na to, že na tej studni, ktorá tam je, vraj je veľký bordel, lebo chodia aj občania z iných okolitých dedín si pumpovať vodu. A že vraj to v nejakom enormne veľkom množstve si berú, že či by sa dalo dajak tomuto zabrániť. Ja netuším, či by sa dalo, alebo nedalo. Je to verejná studňa. No. Stane sa, že stoja tam dvaja napríklad, ale... Že minule nejakých 600 litrov vody si brala, že tam je poriadok, že kopu vody je tam... Ja neviem. Ja som hovorila, že toto poviem, ale pochybujem, že stále sa, že prídu tam za autom, do troštého bedniček berú, ale že by 600 litrov vody nekoho. Aj keď ja tam chodím pravidelne a si pochvalujem, neviem, ešte nikdy sme, všetko neberiem, hej. Ale aj... že či to je v poriadku, keď tu chodia, neviem. Je to verejná studňa. No. Chvala Bohu, tá voda je dobrá. No. Ale nie, tam ani nejaký neporiadok, že tam boli fľaše narozrezované, ale niečo toto už naozaj... Zvodne tam tie aktivačné, želiza aktivačné, boli to prejdené. Je niečo, že poriadok... Neporiadok, keď je, tak je to skôr za vašimi košmi. No, tam. Hej, ale neokolo studne. Ale to už nie je to cudzík, ale... Hej, skôr zbývate. Takže nami tlmočí, že je to v poriadku. Dobre. Minulé som to rozprávala jeden už presne na ktorom zastupiteľstve o tom, že chodia strašne rýchlo na Kučikovej ulici. Chcem sa spýtať, či sa to rieši, či uvažuje sa o tom, že by sa tam osadila nejaká značka o znižení rýchlosti, či len mám odovzdať tiež odpoveď, že... Nie, retarder. Značku určite nám nedovolia, len retarder. Značka ani nepomôže. Lebo tam je to strašné. Jak rýchlo chodia, hlavne tí motorkári sú prasí, to je otázka času, kedy fakt tam príde ku nejakému ubliženiu na zdraví. Kde umiestňuje retarder, Petko? Ja som toto proste povedala, že kto toto by chcel, pretože dine dal značku a to som nevodič. A nie, že, ale retarder. Povedz, kde? Nie, toto retarder, toto ani to som mu hneď povedala. To práve značia, to nerieši. Nerieši, nie. Retarder, len povedz si, kto chce mať retarder pred dom. Môže aj pri mojom. Aspoň keď tam je veľká mláka, prší, tak by to nebude striekať. Tam je skôr problém od zakrutí dolu, lebo tam je veľa tých malých detí. No, zakrutí v tej lokalite, kde je viac detí. A tam je most? Hej. Od mosta. Tam je si 15 mariach? No, od mostníka. Praktickou tak sú robíte. Tam je to... Dobre, skúsime retardéru. Ale aj tam, jak je... Na tej zatačke. Nie, to je asi fenomén každej ulice, lebo rozprávala Marika, že oni toto majú tiež hore. Neviem, jak my mali kľudnú ulicu, máme i my toto tiež. Tu máme troch motorkárov a tiež toto isté. To je otázka času, je to boom. Motorky si dobre idú, periodicky každý 50 rokov idú motorky dopredu. To začne musí dať, čo je nemilé stáť, a tak začne si to znamená. Ej, teraz, ale stúdne. Napríklad nám, že na Kukučinovej pre Mikuli to pomohlo. Tam to pomohlo, lebo ani hore nerozbehnú, aj keď idú z vrchu, každý už hamuje. Tam to pomohlo. Tak na Kukučinovej. Ja by som sa chcel spýtať, sme si debatovali tréneri života, ako to skončilo, lebo nevieme výsledok. Neskončilo vôbec, máme rokovanie s pani Dajdošikovou, ona je teraz zdravotne berie chemoterapiu, myslím, že teraz berie poslednú várku a chceme to usadniť. Potom, keby bola možnosť na ďalšie zastupiteľstvo, rekonstrukcia domu skutku, čo prebehla,
aké plesta boli urobené, koľko nás to teraz stalo, keby bolo možné. A ešte jednu takú prosbu, výrobcovia už po tých uliciach zarastali nám tie konáre do ciest a strašne veľa už veľa ľudí sa stiažovalo, že dneska sú tie auta drahé a konáre točia do ciest. Pane sa dal ulicu kapitána na budovateľskú záhradnú a družstevnú. Ja mám družstevnú válku, niečo sa stiažovať na družstevnú válku. No, tam, kde budeme kasičiky a tam v boku rostne. Kde? Viem, je do večera, kam si vjazd a tam od válka dolu. Na druhej strane na Valkovej, že dajte výsky. No, na Valkovej tam spodu, tam na Gatvi, také raz. A na budovateľské to cez tam je na druhej sa ste pokrali. Dobre, toto. Máme drvičku, máme aktivátne vyšiaky, taký bude to. Si štýky je do zemi. Pán Kovčák. Ja by som naviazal na pána Čižeka, on už niečo spomínal po hľadu na budovateľskej. Bolo by dobre stavebný úrad teraz po týchto dažďoch toľko kameňov namilo, aj kedy v sobotu Slavkin manžel dole čistil to úplne až na hlavnú cestu, ale teraz tie kamene ostali tam, na tej križovatke, ako je Čajka, ku základnej škole a vôbec sa nedá prejsť. Ja viem, že je to z tej cesty, ale vidno, že tá voda vymýva tú cestu, kde sa vtedy nosili tie kamene, tehly, a to je katastrofa a je až úplne na hlavnej ceste. Toto ja máme to v každom dáždi, ale pravda je, že teraz nás osobne, mňa osobne nikto neinformoval, nevedel som. Ja som aj pána Kovalčíka volal, ale dneska som sa vrátil z toho, z Popradu a všetko stalo. My sme boli po každom väčšom dáždi, treba aj rovno, áno, klimatické podmienky a možno trošku zle obsiata ten kopec nad nami hore. Bolo tam plodina, ktorú žiaľbou muselo družstvo vyhorať, robili na hradnú sejbu viary a tak ďalej. Takže to, tieto veci, toto robí problém na kapitána na Lepku, vedľa môjho suseda o Peťa Fedora, o Bajcúri, toto robí dole jak je Peťo Hliboký a ide to až dole do Pizdikovej debry a dole do Albina Kmeca, do Dureho Kmeca a toto sa ide buď, o tom sme sa bavili aj o tom, že družstvo podberali tieto veci a skúša povrázko po vrstevnice, aby tú vodu sme zastavili. Keď dožijeme na budúci rok, ide tam na 5 rokov trvalý trávny porast. Ďakujeme, byť tu veci. My, čo teraz ešte nie je, to dneska nie je, ani pán Kovár mali dovolenky, ale tých, čo máme my, dáme, aby vyčistili tie prepusty dole pri tej pani Kovárovej, ale ja sa volám tam, to je jeden prepust a druhý hore pri Čajkovi. Pardon, tie kamene, lebo sa tam vôbec nedá prejsť, to sú ľudia, hlasili sme, tak potom Jano Vojček ako službu mal, prišiel on so nakladáčom vyčistil, takže ja som ho videl. A naši sme vyčistili na tej kapitána Lepke. Môžem, lebo dnes je preto na tým susedia tam, lebo vlastne pre všetkých bukách to tak bolo. Ja vám poviem, prečo tu zase vzniklo ten dok, že vtedy ako Vyka zapravilo to bráno, si začali kopať ešte v šonce, začal aj urobil prvý kanál, stiahli to a všetko dole, teraz to proste ide. Tento sebe pošlo chrániť majke, čo by zachránil. A mne to celo všetko do konca. Takže teraz tak, to sebe zachránil, narobil škodu tomu druhému. My sme to takedy tiež. A takže to dalo všetko do jedného líka. Musíme sa, Jano, takto sme chceli, sme sa rozprávali tam, že to je, jak sa stretnúť, ale ja som cílom rozprával, sa nedá. Na čo sa musí takto robiť, lebo po každej burke ani teraz. Nie sú teraz chyba, že od poslednej burky nikto aspoň nevyčistil tú cestu, tak sa nedá. Minule vyčistili hneď pondelok. Po burkách sme hneď čistili, zastupoval Matúš Tokko. Áno, minule, ale teraz všetko ostalo tak. Tak stojí na ceste, lebo teraz sa nedá. Janko v sobotu čistil dole hlavnú cestu, ale teraz ostal, ja som volal pána Kovalčíka. No ja som cílenový sobotu, to som miel, že má dovolenko, lebo má rozprávať. Mestský chodník služie, tu postali ľadňa, nemajú objednávku na tieto havaríne veci, keď tým sa ich majú objednávku. Už som minulé hovoril, a ešte raz poviem, obľubníky ako pán Jurečko, úplne už je prepadnutý a tu na tej vrchnej ulici ako pán Zajac, Eliáš je tam oproti a toto úplne je takisto prepadnuté. A to už mi minule ma zastavili a ma upozorňovali. Každá tá burka jednoducho je to tak, že tam sú zasypané kamene, on to všetko zmie a musíme hľadať nejaké väčšie riešenie, lebo celé roky nedá sa s tým nič, no tak sa nedá, keď sa to zopravná, sa nechá tak, ale hľadať nejaké riešenie, lebo
Po každej kuchy. Pán Hvala už tam dával, dole je zabrany, že by jemu neišlo už priamo. Išlo teraz aj jemu, aj Tomášovi mi tak dovedol, vidíš, že som chcel zahrady, ja som tam v sobotu bol. Lebo dokonca tam Tomášová no mi nahrávať to, tak jej to išlo, do toho ani som nebral, ale mi nestovorí, že aspoň dalo vyčistiť tú zatačku pri čajku. Toto, dneský podnik zhodil, že mal byť na obchod, tieto veci mali ísť do poriadku, na prvom miesta. Nie zase len tak, že boli prišli, že pravde na obchod, ale nie tak. Ale istotne však na jak, jak. Môžete aj vyhrnúť, že aby sme tak. Tam bývaš blízko. Nech sa páči, pán Šrenk ešte. Ktorá to bola si teda moja otázka, či nejaké opatrenie možno, lebo vlastne teraz som také to zažil a fakt, že to po Románe je to výkrat. Či možno hovorí niečo, ale to zase sa varí, že vedia, že nejaké vrátky. Tak, že to neurobiť a niečo, o čom to chce znie, ale z toho vrátu fakt tam varí strašne. A ide to až na tú dolnú. Tam je taký kanál, ale to zabije asi po pár minút. To je brávy, alebo čo tam udržala na kúso. Čiže to je jedno problémom. Čo sa týka, keď akože hovorilo o výhľadoch, tak takisto výhľad v smere od kostola bol policia presne oproti, a to už aj bolo čiž pripomienkované aj štátni policajti obli. Oproti ich zjazdu do dvora je stĺbené osvetlenie, myslím, alebo typický, a je zarastený nejakou... Je tam orgován pred... Tak, a robí to značný problém pri výjazde. Nevšetko je súprave, čo poznám, buď potom ho vyzvať, alebo či je možné to osekať. Ten zjazd od školy a smerom dole... Nie, dole pri hodníku pred Hajdy je tak. Nie, pripomínam, aj s policajtom som práve takisto pomáhal, že táto policia za problém, takže určite je potrebné to riešiť. Otázka z minulého zastupiteľstva tiež kanál na Fučíkovej ulici. Nebol si potrebné, aby sa čistil, nečistil, že sa niečo povolil týmto. Čo sa týka kanálu na Fučíkovej vyčistení športová hala, vykesená, dokonca dostal tam pán Tomko aj pán Bakalár. No, kosačku sme im zabezpečili, čiže tieto veci oni hnedka po zastupiteľstve riešili. To bola otázka na kanál. Potom možno posledné na pána kontrolóra, neviem, či ešte je nejaký priestor na výkon kontroly. A keď už sme sa dnes bavili, a to bolo vlastne aj keď sú skôr, sme rozprávali, že výdavky to nejsú kryté v rozpočte. Či je možné kontrolovať výdavky za rok 2018, ono si dodržia zákona o rozpočtových pravidlách. Výdavky, ktoré boli, ktoré vznikli, boli kryté v rozpočte, či môžu vykonať tú kontrolu, kde došlo k porušeniu. Nie, však je veľmi kontrolu pokladne, alebo čo tak. Dajte na odrám zesenie, keď máte zesenie, ako skúži. Tak daj na odrám zesenie, do tom musie. Dobre, poďme možno ešte pár, jednu vec. Ja, pán Liborký. Ja len, čo tu bolo spomenuté už, ale nebolo to urobené. Kosenie parku mieru v Hrádzach, na nivelo zastupiteľstva. Metrové, práva vyššie pása. Ďalšia vec, odpad za domov služieb. Dnes Jaro Hrajda, dnes bol tam domov pozrieť. Katastrofa, nebolo to spomenuté. Neviem, či interpelácie... Nie, že to bolo, tam prebežne čistia, my sme to vyčistili raz a... Neviem, či to je prebežne, ale je tam správne, kde neviem. To nebolo čistené asi mesiac. Ďalšie... Pre domácich žámy to bolo, že ja som tam bol osobný. Dobre, ja som spomenul. Dobre. Ďalšia vec, ktorú mám, chcem sa spýtať, vzhľadom domov služieb, asi pred rokom bola tá kauzička, čo sme si schváľovali, neschváľovali odpredaj, či by sa dalo do ďalšieho zastupiteľstva vyčistiť, či máme zisk, či máme stratu, koľko nás stála údržba, koľko nás stále nájmy, koľko máme dom. Tak, správne, krátko. Či sme spravili dobre, že sme ho neodpredali, alebo čo sme spravili? Za rok 2017-18. Ja, to... Za minulý rok. Minulý rok. Za minulý rok. A chcem ešte upozorniť, tu na rohu pri pánovi Hruškovi je stojan na bicykle. Nikom mu nevadí, že je zaraz ten politik až do nikoho neho. Na rohu presne, ak sú tie palisády. Není možnosť ten stojan na bicykle dať tak niekde, kde by bol potrebný, lebo tu nikto si od bicykle neopre na hlavu. Tak končia polisadu. Pravo, príchodníku, hore na...
Je za stely, nikomu nevadí, tam je. Teda projekt je diagonálne, že stalo, ono tam musel teda... No ale keď dáš tam bicykel, pán primátor, tak máš zadný kolesný cestu. Keď pojete, životy si všimli. A ešte jednu vec, ale to možno, že keď bolo spomínané, že komisie nezasadajú, my nevieme, že, čo sa bude prejednávať v rade. Už neskoro nám potom zvoláva komisie, keď prebudete nejaký materiál v rade, prečo nebude nejaký impuls z mesta, že áno, pôjde do rady taká a taká téma, budeme schvaľovať zmenu rozpočtu, týka sa to vašej komisie, prečo nepríde impuls Európy komisie ešte pred rádom, aby komisie sa vedela k tomu vyjadriť. Prečo, keď materiál je pre ňu štvrtok večer a ja sa vám k tomu vyjadriť, čo mám povedať komisie našej žuky? Však poďme v piatok večer, sadneme si a porozprávajme sa, čo to mám povedať. Ale nie, je pravda, že tie materiály by mali prejsť komisiou a tak majú ísť na zastupiteľstvo. To si povedzme... Je to aj o tajemníko, že by troška... No to už je potom zase cez mňa sa to posunie ďalej. No a ešte chcem jednu vec spýtať, a to je to dome kultúry. Jasne, bolo to rozpočtované, ale tá ďalšia časť, tak na pozemok pán Homulka, tam sa robia nejaké murárske práce. Som si všimol, že som ťahal nejaký múr, bolo to projektované. Ja neviem o tom, že by nejaký projekt na to bol spravený a mestské peniaze do toho. Nebolo to, je to tak, spravili zameranie všetko, pán inžinier Matý ako náš stavbár aj s Kolárom nevedeli, kde túto vodu z pozemku ďalej stiahnuť. Aby sme neriešili potom susedské spory s pánom Homulkom, že všetká voda v našich dostávnych ploch pôjde Homulkovi do jeho pozemku, tak sme zavolali pána Homulku, či mu to bude vadiť a to na jeho múr, že doniesol geometrický plán, ak má kúpený pozemok von, je to presne na hranici kvadier, aby tu naša voda ostala na našom pozemku, aby sme sa potom ešte neopisovali a neadali si tým. A tým pádom už sa nasplňovala tak, aby do dvoch... všetko robíme preto, aby sme vodu nedávali do vodárenských šiat, aby sme za ním neplatili ako za zrážkovú vodu. Tak my chceme dostať do, buď do terénu, alebo do našej vonkajšej kanalizácie. Čiže tým pádom, že sme tieto veci vyhli, tú vodu chceme dostať na druhú stranu, aby išla smerom čas do kanálu polo vodníka a čas do našej vonkajšej kanalizácie, ktorá není napojená na veľký to slovenskú vodárenskú spoločnosť. Z tohoto dôvodu. Preto som povedal áno, lebo mal tam byť najprv ešte zelený pás a tak sme povedali, že je zbytočný zelený pás, keď sú veľké akcie, zrobíme tam ešte jedno šikmé stane pre ďalšie auta a preto sme ten múr dávali vyššie, že by aj potom auta, ktoré nepošlo, ale do toho stane na múre a hore, aj keď najprv Mati navrhoval s Kolárom, že nejaké zabradlie, sme sa bavili aj s rejiteľom základnej umeleckej školy, že dáme tam riadne 1,20 m radové pletivo, lebo tam deti idú na tú vytvarnú, potom zabradli by si tam každý len spolnával, alebo neviem čo, a nie došlo k urazu, dáme tam riadne pletivo. Pán Homulka s týmito vecami súhlasil. Z hľadiska čo najmenších nákladov, poviem k tomu, bolo jednoduchšie pribudovať, respektíve potiahnuť tam 3, 4, možno 5 radov tých betonových tvárnic, nejak pred tým metrom od pôdu pána Homulku robiť nejaký betonový múrik a stalo by nás to viac. Takže on s tým súhlasil a máme väčšiu pôdu. Dobre, výpadom interpelácie. Ešte môže, ja? Nie sa páči. Na mňa si zabudol, nechcem zdržiavať. Áno, tým komisia Marek to vyslilo výborne. Tým odpadkom, treba to čisto spravdať, lebo bol som toho svedkom náhodne, sme sa stretli, takže k tomu. No a poprosím ešte o vykosenie, požiadam o vykosenie pod rímokatolíckym kostolom, ten oporný múr, zase je to tam zarastené trávy a už tam znovu tie kry idú hore a škoda, to znovu takto zapustí. Môžem komentár k tomu? Bol tam krásny zlatý dážď, vyrúbali ste ho. Teraz sú tam naletové dreviny, neviem, ako sa to volá, to repčo na také ale ako vznikli tie naletové dreviny? No, tam boli stále. Veľmi rýchlo sa rozosievá, veľmi rýchlo sa rastie. To isté je v Trnešnom závode, ako býva pani Halušková a vedá ten pán. No ale keby som to vtedy pred pár rokmi, čo sa o to zatiaľ starám, už končím, hej, tak ako by to vyzeralo? Bol tam zrezaný smrek, bolo tam vyrezané to všetko, čo nebolo vidno kostol. Zlatý dáž. Moment, dobre, prečo zrezali zlatý dáž, neviem. Tak ja neviem. Máme tu zahradníka. Máme tu zahradníka, treba to tam vysekať, treba to upraviť a znovu to tam posadiť. Znovu posadiť zlatý dáž a tak ďalej, niečo trošku vyzerá, bude to vizitka mesta. Ale nie je to k tomu zase. Dobre,
Tam to bolo vtedy tak, že neviem, kto to kontroloval, ale dohoda bola taká, to si pamätám na zastupiteľstve, že niekto obrazne od vás, hoci kto tam príde, aby koordinoval pracovníkov mesta, aby nevyrúbali to, čo nemajú. 100% to bolo na vás. Pálko, prepáč, neviem o tom, ja som dostal s Pavlom Kovalčíkom už predtým, teraz by som to nehovoril, že sľubil, že to tam vyreže a tak ďalej zakamení, tak to sú predprídne. Áno, to bolo už dávno, to bolo pomaly 8 rokov to zapríklad. Tedy si Kovalčík ani nerobí. Nerobí. Ja to neviem, kto tam riadí. Nemám nič spoločnú. Pošleme tam našich, ktorí budú veci dali to. Bude rôznom dva veci ja. Čo sa týka kultúrnych aktivít, je 24.8. v oslavy SMP pri pamätníku Kobylnícia za účasti aj mesto Maska. 26.8. sú dožinky. Bol by som rád, ak by poslanci brali účasť. Sedeli sme už v rámci prípravy ekumeny s kňazmi nielen nášho mesta, pretože do Žiniek sa zapája aj miestna akčná skupina, čiže aj okolité obce, mali by to byť regionálne dožinky s tým, že Brezov, Giraltovce, Kukova a samostatné povediaci Ronici asi 6. alebo 7. Bol by som rád, ak by ste sa nahlasili kto do 26. príde, ale potom by sme mali opäť aj s poslancami slavnostný obed, tak ako aj Brezov, Lužany a neviem, ktoré ešte ďalšie obce. My posledné sedenie máme v stredu 15., kde by sme dotiahli už posledné formality komu, s tým, že potom začína to o 11. a slavnosti potom sú o 2. o 14. hodine kultúrny program. Poslednú vec, ktorú mám ja ešte, určite ste zaregistrovali u nás, už sa to o tom po celom meste hovorí, je tu žiadosť športový klub Slovan Giraltovce, kde zakladateľom športového klubu bol pán Štinčík, Olejar a Gajdošiková, ktorí chcú vytvoriť Giraltovci nejaké pečko, už ja som si posťahol, čo sa opisujú aj po novinách a tak ďalej. Pán Olejar tu dal žiadosť o prenájom ihriska pod lesným závodom, kde chcú hrať 5. okresnú ligu, či ja neviem, jakú, 7. okresnú ligu. Oni chceli aj prenájom budovy pod amfiteátrom na šatne a tak ďalej. Toto neprichádza do úvahy, pretože amfiteátr je robený z európskych peňazí a je tam udržateľnosť projektu 5 rokov, čiže viac menej na iné aktivity nerad by som vracať peniaze v rámci mesta, že by to plnilo niečo iné, na čo bolo postavené. Ale čo sa týka prenájať ihrisko pod lesným závodom, ja som povedal, nemali sme k tomu ešte ani komisiu. Chcem aj od vás stanovisko, lebo počujem po celých Giraltovciach všelijaké reči. Dokonca hovorím, je tu článok nejaký ukradnutá značka, kde Slovenský futbalový zväz zaregistroval ako Veška Slovan Giraltovce a my sme zaregistrovaní ako Mestský futbalový klub Slovan Giraltovce, čiže nie je to žiadne bečko, lebo má to, sú to dve právne subjekty iné. Potrebujem od vás nejaké vaše stanovisko, čo s tým. Oni chcú robiť aj ping-pong v spolupráci s JMC Lužany, nejaký volejbal ešte tu v rámci mesta, jazdecké preteky robili, organizovalo to viac menej mesto a ten pán starosta od Prešova Drienov pri Prešove, že oni to viac menej strešili a nie pán Olejar. Takže chcem aj od vás, lebo určite tie šumy po meste ste počuli a ja som povedal, čo sa týka nájmu, treba to cez komisiu a cez tieto veci. Takže aby ste vedeli aj vy, že najvyššie komisia spraví majetku, bude mať tohoto potom zasadnutie. Oni pripravujú teraz nejaké stretnutie s pánom Titeľom a neviem čo všetko. Ja beriem aj teraz, že idú voľby, že tí politické strany chcú sa organizovať, chcú sa nejak predstaviť to a tak ďalej. Takže aj o tejto informácii aby ste vedeli. Čiže práva majetku mesta, práva tieto veci tam má. Ak máte ešte na mňa niečo. Nech sa páči. Ja môžem dve veci. Vrátil by som sa k tomu minigolfu, lebo tak sme to nejak neurčito skončili, to znamená, aký je návrh od vás. My sme to chceli aspoň polovicu, neviem, či sa to podarí, sprevádzkovať naspäť. Rozprávali sme, je tu Miška, pracovníčka, šéfka knižnice, že ona by to zastrešovala, de facto vie požičiavať palice, alebo ako to nazvať.
urobili tam tú letnú čitáren, čiže vystavali sme Olubarovu, kultúrnilo sa to. Ide o to, aby sme ozaj potom do toho neinvestovali prostriedky, ak by o to nebol záujem. Nechcel by som sa vrácať k opodstatnenosti, či bolo dobre robiť, či nebolo dobre robiť. To sú roky dozadu, kde to ihrisko je v akom stave. To všetci viete. No, treba tam vraziť pár stovák, asi viac. Aby sme sa zase nepúšťali do niečoho, čo potom si povieme, že teda netrebalo to, nemalo to význam. Je to na vás, aký bude návrh. Neviem, či to vyriešime teraz, ale tak zase, ak to neurobíme ešte teraz v lete, neviem, či sa to skýdi, neviem, ako v stave sú tie dosky, ktoré sa mali pozháňať, či sú na sklade, či nie sú. Potom zase až ak tak na druhý rok by sa to urobíme. Takú poznámku, že pokiaľ bolo na ihrisko, keď sme chceli premiesniť v poriadku, lebo tam to vieme ustrážiť. A pokiaľ my mimo pracovnej doby a mimo víkendov areál centra voľného času nevieme ustrážiť, keď tam zainvestujeme do tých golfových hodných malých lebo Európe rozbitená. Takže tam, keď z môjho pohľadu využiť to najinúčinnosť a tieto, čo sa dajú využiť, dať dolu, kde tá mládež chodí, kde máme takú činnosť proste nejakým spôsobom, že ide, to bolo dobre povedané, že tam idú i rodičia s deťmi, tak tie budú tie loptičky pinkať tam tu skôr. Skôr je aktuálne, na tom centrum voľného času, viete, teraz s tým bazénom pôjdu tam raz, borci po diskotéke a je to v tom stave, to bolo. Táto návrh od vás a taktiež ešte nepadol asi žiadny návrh, čo sa týka toho multifunkčného ihriska, tak keď sme skončili, tak nejako, čo s ním? Parkovacie plochy. Urobiť tam trhovisko, urobiť tam parkovisko. To, no vlastne, je to kliničky, už mám je pri predajniach. Parkovacie plochy. Sobota, nedeľa, stále je parkovisko plné. Otvoríte tam, stále je plné. Tu je riziko potom, že aha, tak vymysleli ste niečo, beriete deťom ihriska, nemajú sa kde hrať a tak ďalej, čiže... No, tak či tak, ale koncepcom... Dobre, minulé sme sa odpohľadujte, to je koncepcom, ktorý by sa volal, že pozorovať nejakú za tými videokami. Lebo tie fakt stanky teraz celé leto sú plné, príde poriadko, staví tam mini kamionik, ktorý pár tam dá, ale už je plné parkovisko. Tam tie tri jasnú teraz cestu dobu presunúť. Vieme urobiť trhovisko, vieme dohodnúť niečo také, aby si tí, ktorí tam chcú predávať, aby si postavili nejaké jednotné drevené stánky, aby to nejak vyzeralo. Ale stánky tam máme. Tam ich presunúť, nech sa tu parkuje, kde sa parkuje, tam to nech sa predávajú. Posunieme parku. Čiže trhové miesto. Ide najmä o víkendy a o soboty. Vtedy sa nešportuje, respektíve keď sa nebude predávať, tak deti, tí traja, štyria, čo tam chodia, sa zahrať, veď im to tým môžem povedať, aj keď tam stáva. Aj keď nebude na stále. Lebo oni ďalta tam stoja, tie kladie, čo budú všetko povedať. A s tým, čo rozprával minigolfom, súhlasím s Janom Čabalom, myslím, že dole, čo to podstaví, a keď by sme mali teda úplne ho zlikvidovať? Nie. Zlikvidovať, ale presunúť nejakého dole. Vykosiť a dole. Vykosiť, rozobrať zamkovú zlať, tam, kde to nebude rozobrať, vyčistiť, kde tam stane voľná plocha, aby sa dalo spesačku koši za 4-5 stanovisk, ktoré sú úplne rozbité. Čiže 2-3 stanoviska, treba stražáku, ktoré budú také 4-5 stanovisk. Ale dať ich tomu drevenému domčeku, ktorý sme opravovali teraz. Čiže tak, ako sa chcelo z tej prednej časti od ulice začať opravovať? 3, možno viac. Asi by to malo skôr efekt, keby sme to rozobrali už celé, lebo keď sa doteraz na tom nehralo, keď do toho tu nezainvestujeme, nikto tu hrať nebude a keby sme rozobrali, použili tú zamkovú dlážu treba vzdolu a tieto veci, ktoré sa dajú z toho použiť, keby sa použili a zvýšol... Základnej škole, materskej škole, neviem, či majú miesto na nejaké dnešky stanovišky. Ja, ale materská škola by možno jedna, dva zobrala. Presunú to, kde sa to dalo, lebo túto určite nebude využívané a takú stave, ako nie určite. Zase áno, tá mienka, či už pani
Miška a Marikou chceli opraviť ten domček a tá úloha bola tá, že fakt tie mamičky tu chodia do toho. My sme chceli už, pretože mali sme niečo, viete o tom, mali sme tam incident, do dneska ľudia, toto je najhoršie, že stále nechceme nič prezradiť. Vieme, ľudia z Enky určite vedia, kto nám spravil tú škodu pri bazéne. Kde išli chalani, traja, štyria, napíti o 3. o 4. ráno, preskočili jeden plot, druhý plot, zrobili nám škody na bazéne. Pola mali lavičky, poladali do vody, ostali tam fľašov z alkoholu a všetko možné iné, ani nesem hovoriť čo. Skrátka, každý o tom Enke vie, ale na plné nepovie. Že to bolo hlasené aj štátnej polícii určite, lebo na kamere sme len zistili, že policajti prešli, či už vtedy bol zhrnú kľud, alebo nie, ale každý hovorí, že nikto nespal, lebo okna sú pootvorané, ten kočúrny, nikto nechce. Taký istý prípad máme hore na skladke TKO. Každý vie, videli, lebo nevozí to stade, lebo je rampa zamknutá, vozí to hore Fučikovú, kolo Feralnufra a tak ďalej. Každý zná o tým, nikto nebude vypovedať. Až keď teraz sme dvoch cigánov pritlačili, mali sme tam fotopasce a tak ďalej, ešte aj škoda na majetku a tak. Dneska piatok boli naši na kontrole hore, kde sme čistili skladku na Serpentinách pánovi Murenkovi a tam hore, piatok nič, dneska ráno už hlasia hore, tak to zase z jednou aviu vysypal. Len takýchto prerába doma, lebo to sú tam betóny, sú tam také tehly jedno, druhé a tak ďalej. A na strede toho to vysypa. A určite to muselo byť, že tí, ktorí tam bývajú, od Jožka Hrinka až po toho posledný dám, neviem, Roman či kto, tak neverím, že nevideli ísť auto. A tak si potom hovoríme, že prerazkovanie toho domčeka a nejakých týchto. Áno. A len či v dobe, keď by tam vedel niekto to obsluhovať, ako hovorí, že Miška, alebo kto by, aby dával tieto, či vtedy je zaujímavé to. Ja mám práve dojem, že skôr od tej štvrtej, neskôr by mamičky možno s deťmi tam boli. Ešte ako teraz je to tiaľko bazén otvorený do 6. A to ešte, jak sme sa bavili, ešte týždeň. Preto teraz ešte zatváram. Ja mám stále, nemám rád toho pána Pavúka, keď som mu 10 krát nepovedal, parkuje za autom, toto, tam nie sú plochy na parkovanie, parkovisko je za. Nie, najlepšie, dali sme kladky, tak jar života, tak vieš, do Kocovej ich privežú, tak nie majú toto druhú bránu otvorenú. Ten dobre, my vám to dáme kľúče, ale zatvárať za sebou. Nič, nikto. Ten najlepší za autom, že by až úplne dobre, že nie, je v budove, a pritom parkovisko je vzadu, povieš mu každý arogantný taký, že fakt buď, začať opäť dávať pokuty, alebo ja neviem, ja represie, ale v poslednom čase ničíme si sami vlastný majetok. A nikto nič nevidí, nikto nič nepovie, keď povie, vieme, aká je odozva, hnedka a tak. Takže toto je veľa vecí aj na nás, že nevieme si tieto veci ustrážiť. Určite. Čo sa týka dožinie, chcel by som, aby ste sa nahlasili a potom vďate, tak vtedy sme mali s manželkami, my sme mali jeden stôl, kde otočania. Poprosím, keď do piatku mi dajte buď mailom, alebo SMS-ko vedieť. Áno, účasť. My máme stredu, že 15. sa dohodli ešte jeden výbor. Aby som to potom na budúci týždeň vedel nahlasiť, čo sa týka stravy a tých vecí. Dobre, z mojej strany všetko ešte. Iveta, nech sa páči. Zase sa vrátim k tej úprave rozpočtu, lebo ja chcem vedieť od pánov poslancov, aby sa vyjadrili, ako máme fungovať, lebo zmluvy s pracovníkmi sú podpísané. Dobre, volám rozpočet. Zase bude rozpočet prekročený a zase takto povie, že najprv sa platí a potom robíme úpravy. Dobre, volám ukončíme, že na pracovný pohľad. Nie, ale to berieme zase ešte, že jednotlivo komisie budú musieť zasadať pred zastupiteľstvom jednoducho. Toto bude urať aj vníkom. Toto, čo sa týka toho, čo sa týka futbal, pôjde z položky, čo majú spalené a dotedy bude zastupiteľstvo. Aj k tomu by som možno, jak hovoril pán predseda, mala niečo. Pán poslanec sa dneska spýtal, prečo nebola komisia. Neviem, nie som si istá, ale mám taký pocit, že ani na jednej komisii nebol a sám chcel pracovať vo finančnej komisii. Ešte neotvárajme takéto témy. Takže to nie je o tom, že komisia nezasadala. Bola informácia, že nebolo to prejdené v finančnej komisii. Pani
Ja Mišľa, vás poprosím, tie veci už ste tu spomínali kedysi a... Neutočím ja na vás, ja som sa pýtal, prečo to nebolo pri našej komisii. To je všetko. Viete, ten fakt, že v komisii to nebolo, je to tak. Pravdou je, že zastupiteľstvo malo byť v septembri, kvôli voľbám sme ho presúvali. Preto. Problém krátučko. Takže ako to, Pavel, s týmito, s tým golfom a s tým, ako sme... Ako to? Chcete riešiť? Ja presúvame na ihrisko, čo aj prvé tri stanovištia napríklad, ktoré budú opraviteľné, tak tie opravíme, aby čas postala. Dobre, poprosím na úrodu komisie na obnovu 10 minút. Ja mám rýchle k tým ihriskám a hlavne tomu, na čo vlastne sa bavilo v hľade parkovania. To multifunkčné. Funkčné, áno. Otázka je, lebo ja som zachovanie všetkých športovísk, ale otázku je, či vieme vyčísliť, koľko by stála nejaká údržba tá vynútená, aby bolo prevádzky schopná na tú zimnú sezónu, ako to získalo. Môžeme zistiť nejaký mantinely a tieto veci, čo by to stalo. Dobre, poprosím národná uznesenie, ja vás hovorím v každom bode. Dneska zastupiteľstvo by o to však verie na vedomie kontrolu plnenia uznesení 21. zastupiteľstva, monitorovaciu správu produktu programovému rozpočtu mesta za rok 2016, správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolera 31.7.2018. Za vec, sleduje program 21. zastupiteľstva. V súlade s paragrafom 11 odstavec 4 písmeno I zákona číslo 369/1995 o zariadení bezpečnosti. Zmenie skôrších predpisov sme v cieľu Natúra mesta Kralkovce do obdobia 2018-2022 v dosahu 1, to je v plnom osahu. Za tretie, v súlade s paragrafom 11 odstavec 3 zákona číslo 369/1995 o zariadení bezpečnosti. Zmenie skôrších predpisov sme v cieľu Natúra mesta Kralkovce do obdobia 11, jedno volebno obdobie. Obvode. Zase uznáša sa dodatku číslo 2, VZN číslo 5, 2015, uvýradiť jedno miesto neobjít plagátov na verejných predstavstvách protiavodnej kampane na územie mesta Giraltovce. Zase uklada hlavnému kontrolorovi výkonné kontrolu dodržiavania zákona o rozpočtových pravidlách kontrolu výdavkov neschválených rozpočtov na rok. A nespaluje rozpočtové opatrenie číslo 3. Ďakujem, nech sa páči. Dobre, to je za návrh uznesenia dnešného zastupiteľstva. Ďakujem, nie je to proti. Zdržal sa. A nie, konštatujem, že spali sme unblock uznesenie dnešného zastupiteľstva. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, ďakujem za účasť. Prajeme všetkým, ktorí neboli na dovolenke, príjemnú dovolenku a podľa pokynov stretneme sa prídu možno mesiaca septembra alebo oktobra. Ďakujem pekne.